Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. K tomu, aby sme nevyhnutne prijali určité rozpočtové opatrenia, to znamená nejaké úsporné opatrenia. A preto som si dovolil dnes vás osloviť a zvolať aj za týchto prísnych bezpečnostných a zdravotných opatrení, ktoré sú, aby boli v súlade teda aj s usmernením pre rokovanie verejnej správy. Takže ešte raz dovolte mi, aby som vás privítal. Prosím vás, vzhľadom na tie usmernenia, jednoducho nemá byť občerstvene podávané nejak tak hromadne, takže až by ste cítili niekto potrebu, alebo respektíve mali by ste pocit nejakého dehydrovania, tak prosím, v kuchynke je teda k dispozícii aj občerstvenie, je tam minerálna voda, sú tam pripravené poháre, takže individuálne prosím vás tak, aby sme dodržali zase hygienu a použiť popri tom aj dezinfekčné prostriedky. Dobre, ďakujem pekne, že ste teda prišli v takomto počte. Musím konštatovať, že vlastne z 13 poslancov jeden je riadne ospravedlnený, druhý neviem teda, kde sa nachádza a pravdepodobne asi príde, pretože nie je to dnes nič neštandardné, pretože mnoho vecí nám nefunguje tak, ako by malo. Takže, dovolte mi, aby som vám predložil na vaše schválenie program tak, ako ho máte, tak, ako máte predložené materiálo. Poprosím vás, kvôli tej zmene jednoducho sa hlasuje asi takým systémom, ako som už v minulosti alebo po na ostatnom zastupiteľstve upozorňoval, to znamená, že ten program, ktorý bol schválený, potom pokiaľ sú nejaké doplňujúce body do programu. Takže poprosím vás, kolegyne, kolegovia, budeme hlasovať o programe tak, ako ho máte predložený materiál a ktorý bol zverejný, poprosím vás, hlasujeme. Poriadku, môžeme pred samotnou schválením programu dať doplnenie. Takto, najprv musí byť program schválený, ktorý bol predložený a to sa môže zmeniť, čo už je schválené, lebo nemá sa čo schvaľovať to, čo ešte nie je schválené. To znamená, že najprv sa musí schváliť ten program, ktorý je a potom sa voči tomu programu dáva navrhovaná zmena a o tej sa hlasuje. Takže toto je zmena, aj teda v legislatíve, treba sa na to zvyknúť, prišli na to právnici, že teda niečo meniť a niečo doplniť, keď to nie je schválené. Takže poprosím vás, kolegyne, kolegovia, navrhujem teda, aby sme hlasovali o predloženom materiále a programe tak, ako bol zverejnený. Poprosím vás, hlasujeme o tomto. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ja po schválení tohto programu, pokiaľ sme ešte v tomto bode číslo 1, navrhujem teda zaradiť do bodu programu jeden bod programu, ktorý nebol zverejnený a ten materiál bol vám rozdaný, neviem, dúfam, že ho máte už všetci. Áno, takže je to žiadosť pána Martina Vaculíka. Dôvod tam máte, pretože táto žiadosť prišla úplne tak nečakane, vzhľadom, že to je nečakaná situácia, zrejme asi ani on nepredpokladal, že sa bude musieť na nás obrátiť s takouto žiadosťou. Takže poprosím vás, hlasujeme o tejto zmene programu a navrhujem ho zaradiť za bodom správa o výsledku kontrolky ako bod číslo 8 a tým pádom bod rôzne bude bod číslo 9, interpelácie bod číslo 10 a záver bod číslo 11. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu zaradenie bodu číslo 8, tak ako som prednesol, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prosím vás, mám ešte nejakú
zmenu do bodu programu. Nech sa páči. Ja by som chcel dať návrh na doplnenie programu o možnosť prečítať pripomienky k navrhovanému zmenu rozpočtu zo strany riaditeľov škôl, keďže vidím, že sú neprítomní na dnešnom rokovaní. A viem, že takéto nejaké mali zaslané na mestský úrad, my ako poslanci momentálne neboli ešte o tom informovaní a nevieme teda obsah týchto materiálov. Tak, takto. Toto je možné prerokovať v bode rôzne, ale nie je to možné prerokovať v bode samostatnom, pretože nie je to podľa rokovacieho pripravený návrh na bod rokovania, kde by bol pripravený aj návrh uznesenia, pretože toto je len nejaká informácia o tom, čo teda majú tam nejaké pripomienky. Takže toto je možné podľa rokovacieho poriadku využiť bod rôzne na takéto vystúpenie k tomuto bodu, lebo k tomu nie sú prijaté žiadne návrhy na uznesenia. Je tam nejaký návrh na uznesenie? Nie, pardon. Nech sa páči. Išlo o to, že v podstate bod rôzne podľa mňa v tomto už je trošku mimo, keďže my najprv budeme schvaľovať nejakú zmenu rozpočtu a tento dokument je podľa mňa veľmi dôležitý na to, ako my ideme rozhodovať ako poslanci o tak dôležitej veci, ako zníženie rozpočtu. Nech sa páči, ja tam nechám vyjadrenie, pretože za prvé skutočne je to podľa rokovacieho poriadku, aj podľa toho, ako má rokovať mestské zastupiteľstvo, nezaraditeľné ako samostatný bod, lebo to je nesplnené náležitosti a ešte z iného dôvodu, ale nech sa páči. Chcela k tomu doplniť. K tomuto, čo ste spomínali, vyjadrenia od riaditeľov, od troch riaditeľov rozpočtových organizácií nám boli doručené na mestský úrad po období, ktoré je možné na pripomienkovanie rozpočtového opatrenia. Po tej dobe. Na rozpočtové opatrenie je doba 10 dní, počas ktorej môže verejnosť, alebo aj teda my ako zamestnanci v rámci nejakých vnútorných rozhodnutí pripomienkovať. Ale v bode číslo 3 mám tieto pripomienky pripravené a prečítam ich. Budem vás... V samostatnom bode o rozpočtovej zmene, áno? Nie, doplňujem číslo 1, KVZN 6. Budem vás o nich informovať, mám to pripravené. Takže môžem to byť aj toto predmetom rokovania jedného bodu, tak ako povedala pani vedúca, ale určite pokiaľ nemáme pripravené návrh na uznesenie a nie je tento materiál doručený, kde by malo byť prijaté nejaké uznesenie, tak to nie je samostatný bod rokovania. Je ho možné prerokovať tieto nejaké podpory, ktoré tam sú v súvislosti s iným bodom, napríklad tým VZN-kom, alebo aj zmenou rozpočtu alebo rozpočtovým opatrením, ktoré je pripravované. V tom bode je to možné. Áno, ako doplňujúci materiál pre prijatie nejakého uznesenia, dobre? Nikto nepovedal, že budeme zatajovať nejaké informácie zo škôl, ale je to mapa pripravené k tomu rozpočtovému opatreniu z toho dôvodu, že to bolo doručené už po lehote, aká bola určená. Pani vedúca sama chce k tomu vystúpiť aj to zverejniť, takže to nikto nič nemá, nikto s tým nemá nejaký problém, aby aj tento materiál, tie stanoviska neboli prednesené, alebo aj prerokované, dobre? Takže pokiaľ teda vám toto postačuje, dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať o unblock aj zmenenom návrhu programu rokovania, tak ako bol doplnený, poprosím vás, hlasujeme o celkovom bode rokovania, teda o celkovom programu rokovania. Ďakujem pekne. Dobre, tým, že sa nikto nezdržal, nikto nie sme proti, takže akurát zaznamenáme tu zmenu programu s bodom číslo 8 a prejdeme hneď k bodu číslo 2 ešte tu máme procedurálne otázky, ospravedlňujem sa. Procedurálne otázky máme, čo sa týka návrhovej komisie, navrhujem, aby na dnešnom zastupiteľstve pracovala návrhová komisia v zložení pán poslanec Balko, pán poslanec Obrtlík a pani poslankyňa Hricová. Tak ako máme zaužívané, prvý je aj odporúčanie za predsedu, takže až súhlasíte, máte niekto nejaké iné doplnenie do tejto komisie návrhovej? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som hlasoval o zložení návrhovej komisie, tak ako bola prednesená, poprosím, hlasujeme o návrhovej komisii. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhá komisia je mandátová komisia, ktorá dnes by mala pracovať a navrhujem, aby pracovala v zložení zástupkynia primátora inžiniera Kazimírova, inžiniera Štefanča ako člen komisie mandátu a pani poslankyňa Budinská ako členka. Máte niekto nejaký iný doplňujúci návrh?
pozmeňujúci, pokiaľ nie, dovolte mi, aby som nechal hlasovať o zložení mandátovej komisie, tak ako som predniesol, poprosím, hlasujeme. Mandátová komisia. Ďakujem. Dnes určujem zaujímateľku zápisnice pani poslankyňu Repisku a za zapisovateľku pani Mondrkovú Moniku. Dobre, takže môžeme predstaviť bodu číslo 2 a je to záverečný účet mesta Žarnovica za rok 2019. K tomu v materiáloch máte bod 2.1, to je odborné stanovisko hlavnej kontrolky k návrhu záverečného účtu mesta Žarnovica za rok 2019 a ten predkladá na dnešnom rokovaní pani inžinierka Balko ako hlavná kontrolka mesta. Nech sa páči. Takže v odbornom stanovisku, ktoré som vám vlastne predložila aj v materiáloch, som zhodnocovala predložený návrh záverečného účtu z pohľadu zákonnosti jeho prípravy a z pohľadu jeho metodickej správnosti. Čo sa týka rozpočtového hospodárenia v minulom roku, bolo po schválenom rozpočte v decembri roku 2018 v priebehu roku 2019 schválených 15 rozpočtových opatrení, z ktorých 6 bolo schválených na základe kompetencie primátora mesta zo všeobecne záväzného nariadenia o rozpočtových pravidlách mesta Žarnovica a 9 bolo schválených mestským zastupiteľstvom. Predložené údaje o plnení rozpočtu mesta, ktoré sú súčasťou záverky, vlastne objektívne vyjadrujú vykonané zmeny a skutočnosti čerpania rozpočtu. V tabulke na strane 3 je podľa skutočnosti čerpania je výsledkom rozpočtového hospodárenia schodok vo výške 557 387,98 eur, ktorý bol vlastne spôsobený prebytkom bežného rozpočtu v výške 560 434,73 eur a schodkom kapitálového rozpočtu vo výške 1 117 822,71 eur. Po zohľadnení zostatku finančných operácií je výsledok hospodárenia mesta prebytok vo výške 780 716,52 eur. Z uvedenej čiastky sa vylúčujú účelovo určené prostriedky, ktoré je možné použiť v tomto rozpočtovom roku, ktorých celková výška dosiahla 424 533,16 eur. A teda zostatok finančných prostriedkov vo usporiadaní je v čiastke 356 183,36 eur, ktoré navrhuje mesto prerozdeliť do fondu prostriedkov minulých rokov. Keďže rozpočtové hospodárenie bolo schodkové, mesto nie je v súlade so zákonom rozpočtových pravidlách povinné tvoriť rezervný fond. V návrhu záverečného účtu je podrobne spracované plnenie rozpočtu jednak mesta, ako aj jeho rozpočtových organizácií s podrobným komentárom, ktoré teda vytvára dostatočný obraz o plnení rozpočtu. Zároveň v návrhu záverečného účtu je podrobné čerpanie rozpočtu výdavkov jednak bežných, kapitálových i finančných operácií. Čerpanie je podľa programov jednotlivých programov programového rozpočtu, je vyjadrené podľa ekonomickej aj rozpočtovej klasifikácie a zároveň aj podľa jednotlivých zdrojov rozpočtu. V záverečnom účte sú informácie o návratných zdrojoch financovania, o poskytnutých dotáciách mesta, občianskym združeniam a spoločenským organizáciám.
Ďalej je tu čerpanie kapitálového rozpočtu rovnako mesta ako aj rozpočtových organizácií. Návrh záverečného účtu obsahuje aj ďalšie údaje o hospodárení, teda o majetku mesta, ktoré boli vlastne porovnávané so súvahou, o pohľadávkach, záväzkoch, o informácii o podnikateľskej činnosti, ktorá je vykonávaná len v malej miere a ktorej náklady sú kryté výnosmi v súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách. Informácie o dotáciách. V minulom roku boli poskytnuté dotácia 22 subjektom vo výške 87 000 eur. Zároveň návrh záverečného účtu obsahuje informáciu o prehľade stavu a vývoja dlhu. Mesto v minulých rokoch spĺňalo kritériá pre prijatie návratných zdrojov financovania a tak tomu bolo aj 31.12.2019. A zároveň mesto nedosiahlo výšku percent na to, aby teda dlhové služby na to, aby muselo prijať úsporné opatrenia na zníženie dlhu v súlade so zákonom rozpočtových pravidlách. Na záver teda záverečný účet je spracovaný v súlade s príslušnými ustanoveniami zákona o rozpočtových pravidlách. Mesto splnilo svoju informačnú povinnosť v súlade so zákonom o obecnom zriadení, v súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách, ako aj so zákonom GDPR a zverejnilo údaje, teda návrh záverečného účtu aj na centrálnej elektronickej tabuli. Riadna účtovná závierka bola overená auditorom a mesto teda usporiadalo výsledok hospodárenia a vyčlenilo nevyčerpané účelovo určené finančné prostriedky. Zostatok, tak ako som už povedala, na prerozdelenie je vo výške 356 183,36 eur, o ktorého teda prerozdelenie rozhodne mestské zastupiteľstvo v ďalšom bode rokovania. Čiže toľko krátkosti zo stanoviska. Myslím si, že ďalšie, prípadne ak máte nejaké otázky a v ďalšom bode aj nejaké presnejšie čísla od kolegyne. Dobre. Takže ďakujem pekne, nech sa páči kolegyne, kolegovia. Na pani hlavnú kontrolorku, máte niekto niečo k odbornému stanovisku? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil tomuto materiálnu rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporúčilo takoto znenie pre aj rokovanie Mestskej rady zastupiteľstvu, kde zastupiteľstvo berie na vedomie odborné stanovisko hlavnej kontrolky tak, ako bolo prednesené. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, alebo teda časti tohto druhého bodu, to je vlastne samotné schválenie záverečného účtu. Tento materiál predchádza pani inžinierka Škodová, vedúca ekonomického oddelenia. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. V prvom rade by som vás chcela poprosiť o opravu chyby v písaní na strane číslo 2 v tabulkovej časti. Som uviedla 356 183 eur. Správne má byť 356 183 eur a 36 centov. Omylom pri písaní mi 36 centov vypadlo. Uznesení. Ďakujem. Takže v zmysle zákona 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách mesto po skončení rozpočtového roka spracuje údaje o hospodárení do záverečného účtu. Predkladáme vám návrh záverečného účtu mesta Žarnovica za rok 2019, ktorý obsahuje údaje o rozpočte v príjmovej a výdavkovej časti. Príjmy sú v členení bežné príjmy, daňové príjmy, nedaňové príjmy, granty a transfery, kapitálové príjmy a príjmy rozpočtových organizácií. Výdavky členíme v čerpaní bežné výdavky rozpočtových organizácií,
kapitálové výdavky a kapitálové výdavky rozpočtových organizácií. Takisto finančné operácie na príjmové a výdavkové. Ďalej v záverečnom účte poskytujeme prehľad o poskytnutých dotáciách. Druhá časť záverečného účtu je venovaná textovej a tabulkovej časti vyhodnotenia programového rozpočtu mesta Žarnovica za rok 2019 podľa jednotlivých programov a podprogramov v textovom aj v tabulkovom vyjadrení. Účtovnú závierku aj záverečný účet nám overil nezávislý audítor, ktorý konštatuje, že mesto koná v súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách. Účtovná závierka aj záverečný účet bol auditorom overený 7. apríla. Takisto tieto materiály boli predložené na Komisii financií a správy majetku 20. apríla 2020, kde komisia odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť uvedený dokument. Ďakujem pekne. Dobre. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, otváram tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky k tomuto materiálu, tak mi dovolte teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje záverečný účet mesta Žarnovica za rok 2019 tak, ako bol uvedený v prílohe. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem pekne, nikto sa nezdrží, nikto nie je proti. Ďalej, ďalším uznesením k tomuto bodu je návrh na usporiadanie rozpočtového hospodárenia mesta Žarnovica a prerozdelenie zostatku finančných prostriedkov za rok 2019 následovne, tak ako máte uvedené v texte. Poprosím vás, pani vedúca, chcete ešte k tomuto niečo doplniť? Nie. Takže, kolegyne, kolegovia, hlasujeme o tomto druhom návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje tak, ako bolo uvedené usporiadanie rozpočtového hospodárenia mesta. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Dovolte mi teda ďalšie uznesenie k tomuto bodu a to je uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje celoročné hospodárenie mesta za rok 2019 bez výhrad. Poprosím vás, hlasujeme o tomto ďalšom uznesení. Hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. A posledné uznesenie, kde je... Čože? Pardon. Dobre. Posledné uznesenie k tomuto bodu je, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu nezávislého auditora z overovanie účtovnej závierky a hospodárenie mesta za 2019. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tým sme vlastne vyčerpali bod číslo 2 a prejdeme k bodu číslo 3 a je to doplnok číslo 1 k VZD 6 z roku 2019. Tento materiál predkladá pani inžinierka Škodová. Nech sa páči, pani vedúca. Ďakujem pekne. Na základe zverejnenej prognózy o vývoji daní z príjmu fyzickej osoby predkladáme doplnok číslo 1 k VZD 6 z roku 2019 o určení výšky finančných prostriedkov na prevádzku a mzdy žiaka základnej umeleckej školy, dieťa materskej školy, dieťa školského zariadenia so sídlom na území mesta Žarnovica na rok 2020. V bežných výdavkoch znižujeme finančné prostriedky rozpočtovým organizáciám. Materskej škole o 106 tisíc, základnej umeleckej škole o 69 tisíc, zariadenie pre záujmové vzdelávanie, školský klub detí pri základnej škole o 14 tisíc, zariadenie pre záujmové vzdelávanie, centrum voľného času o 16 tisíc, školské stravovanie pri materskej škole o 18 tisíc a školské stravovanie pri základnej škole o 18 500 eur. K tomuto doplnku číslo 1 sme pristúpili na základe, ako som už spomínala, tej prognózy, ktorá bola zverejnená Radou pre rozpočtovú zodpovednosť. Ten výpadok podielových daní
je odhadovaný na sumu od 142 tisíc až do 650 tisíc eur. Aby pre vašu predstavu vám bolo jasné, podielové dane nám chodia vo výške približne 1/12 schváleného rozpočtu ministerstvom financií v predchádzajúcom roku na nasledujúci rok. Teraz v apríli 2020 sme obdržali o 10% menšiu dotáciu z podielových daní oproti aprílu 2019. Je to vo výške 185 tisíc eur. Na základe zverejnených informácií, ktoré už sú makroekonómy Slovenskej republiky k dispozícii, hrozí prepad verejných financií o 8%, čo analytici teda hovoria, že to bude horšie ako v roku 2009, keď bola hospodárska kríza. Tieto rozpočtové organizácie sú financované tiež vo výške 1/12 rozpočtu, tak ako aj nám chodia podielové dane zo štátu. Mesto hospodári s určitými finančnými prostriedkami pre vašu ilustráciu k dnešnému dňu máme na účte 285 tisíc eur bežné prostriedky a spomínaných 356 tisíc, ktoré sme v predchádzajúcom bode schválili v záverečnom účte. Pokiaľ nepristúpime k tomuto, je to možno z vášho pohľadu veľmi striktný krok, ale keď nám príde z rozpočtu štátneho tá 1/12 podielových daní veľmi znížená, nebudeme mať na to, aby sme školám a školským zariadeniam poslali finančné prostriedky v objeme, v akom boli schválené na novembrovom zastupiteľstve 2019 rozpočet rok na rok 2020. Samozrejme, ak tieto finančné prostriedky budú dofinancované, je jasné, že to bude ako prvý krok, ktorý urobíme, kde podielové dane zvýšime a zároveň vo výdavkovej časti zvýšime aj rozpočtovým organizáciám. Toto VZN-ko bolo vlastne zverejnené v zmysle zákona 369 o obecnom zriadení 15 dní pred konaním zastupiteľstva na webovom sídle mesta. 24. apríla nám školské zariadenia 3, a to materská škola, základná škola a základná umelecká škola, poslali pripomienky k návrhu rozpočtového opatrenia. Základná škola nám uvádza ako dôvod toho pripomienkovania, že nedostatok finančných prostriedkov nie je zavinený školskými zariadeniami, ale mimoriadnou situáciou šírenia nákazy COVID-19. My si to plne uvedomujeme, ani my sme ho nezapríčinili. Nie len školy, ani my sme ho nezapríčinili. Základná škola nám predkladá svoje rozpočtové opatrenie alebo svoju úpravu, ale bohužiaľ nemôžeme túto pripomienku vyhodnotiť ako akceptovateľnú, pretože pokiaľ, ako som spomínala, nebudeme mať tie podielové dane na účte v likvidite, tak nebudeme to môcť ani následne poslať. Základná umelecká škola a materská škola v závere svojich pripomienok nám odporúča, aby sme neponižovali rozpočty, ale počkali na výsledok riešenia avizovanej pomoci zo strany vlády Slovenskej republiky obciam, čo sa týka problematiky financovania originálnych kompetencií, ktorý by mal byť známy v najbližších dňoch. My sa tomu nebránime, ako som spomínala, ako náhle budeme vidieť, že nám budú dofinancované finančné prostriedky na výpadok podielových daní, čo ale nebude prostredníctvom podielových daní, ale predpokladám, že formou nejakej mimoriadnej dotácie alebo výzvy, alebo eurofondami, tak samozrejme, že v prvom rade vieme, že originálne kompetencie sú naša kompetencia a že máme povinnosť ich dofinancovať. Toľko z mojej strany. Ďakujem. Ja som vám doplnil, že pokiaľ teda to bude dofinancované a nemôžem sa spoliehať, že čo všetko spraví vláda. Jednoducho ani vláda nečakala, že bude musieť čeliť takýmto riešeniam. Ale každý na svojom stupni a tam, kde my, hospodári, by sme mali prijať také opatrenia, aby sme vedeli zabezpečiť v nevyhnutnom rozsahu príjmy tých zamestnancov a keď bude treba, tak aj prevádzkovanie týchto zariadení. A to chcem povedať, že preto aj toto VZN-ko je nevyhnuté prijať v takomto znení, pretože že pokiaľ tie peniaze budú dofinancované, tak budú určite iným kódom zdroja. To znamená, že nebude to tými typickými, ktoré jednoducho už vieme dopredu tými daňami z príjmu fyzických osôb, 1/12, ale ten kód zdroja bude pravdepodobne iný. To znamená, že toto opatrenie by sme mali
prijať a následne teda aj s tým rozpočtovým hodnotením tak, ako je. A tak, ako aj pani vedúca povedala, určite, pokiaľ vláda bude hľadať postupne nejaké zdroje a bude mať tie zdroje, nevieme v akej výške, akým spôsobom to bude sanované, ale určite kód zdroja aj príjem do toho rozpočtu bude musieť byť úplne niekde inde, ako je teraz, ako máme za bežných podmienok. To znamená, tie posledné informácie, ktoré boli prezentované, že jeden spôsob by teda mohol byť sanovania týchto výpadkov cez úrady práce s tým vlastne, že by sa riešila podpora zamestnanosti a nie samotných prevádzok. Takže preto hovorím, aj toto VZN-ko by malo byť takto schválené, pretože až to bude dofinancované a budú takto účelové určené prostriedky, ako bolo dopredu avizované, ja s tým, nikto z nás nemá problém, my určite veľmi radi príjmeme akékoľvek rozpočtové opatrenie, ktorým budeme buď meniť toto VZN-ko, ale nemyslím si, že to VZN-ko budeme môcť meniť, pretože ten výpadok je tam avizovaný a v takom dosť, by som povedal, nie malom rozsahu. A treba si uvedomiť, že tieto opatrenia treba príjmať už v tomto roku, pretože skutočne mali by sme sa k tomu postaviť zodpovedne všetci na tých úrovniach správania vecí verejných, lebo školské zariadenia, treba povedať, že ich rok sa prekrýva s druhým rozpočtovým rokom. A tie avíza sú už úplne jasné, že dnes tie prognozy, ktoré sú, že bude oveľa nižší rozpočet aj budúcoročný, nie len tento, ale aj budúcoročný, ešte ako bol rozpočet minuloročný. To znamená, že aj tie školské zariadenia musia prijímať opatrenia už teraz, aby vedeli, akom rozsahu môžu otvárať nové ročníky. Pretože ich rok sa jednoducho prelína cez dva naše klasické rozpočtové roky. A toto nie je jednoduché, pretože hovorím, tieto informácie sú k dispozícii. To znamená, že keby niekto, kto aj pripomienkoval ten rozpočet, aby sa pozeral z pohľadu toho, ako to vyzerá, tak určite nebude písať také nejaké stanoviska, ako tam boli, že musíme počkať, ako to vyrieši vláda. No vláda má určite teraz mnoho iných úloh, ktoré musí zabezpečiť s tým, aby sa to dalo vôbec naštartovať a sanovať tie problémy celého hospodárstva, nie len školstva. A myslím si, že toto by sme mali aj my na našej úrovni jednoducho akceptovať asi takýto prístup. Z mojej strany všetko, ja vám na doplním. Nech sa páči, kolegyňko. Ja by som možno ešte chcela z inej oblasti. Teraz sa opakovala dneska pani vedúca Inžeka Škodová, že vlastne podielové dane nám chodia v jednej dvanástine. Už som dostala otázky od niektorých pedagógov, že vlastne dostali sme balík peňazí na tento kalendárny rok pre školu napríklad a čo sme s ním urobili, asi sme ho minuli, keďže už nemáme peniaze a preto ideme upravovať rozpočet. Takže jedna dvanástina pre všetkých, aj na kameru, aj pre kolegov, ktorí to určite vedia, aj pre tých, ktorí vlastne sa ma to pýtali. Ďalšia vec je tá, že možno v komisii financií sme o tom hovorili, sú oboznámení kolegovia poslanci, ale aj pre ostatných, že na mestskom úrade zamestnanci, aj keď je pre verejnosť robia od 8 do 11 momentálne, ideme to rozšeriť na 6 hodín, už od 6.4. majú skrátené úväzky na 80%. Prácu si musia urobiť tak, aby jednotlivá verejnosť bola spokojná. Nie sú na mestskom úrade len tie 2 hodiny alebo tie 3 hodiny. Jednoducho fungujú a musia si robiť také práce, ktoré nie sú možno aj pre verejnosť, od 7. do tej 15. hodiny a v stredu do 16. hodiny. To je ďalšia vec. Môžeme sa zamyslieť nad tým, aké každé školské zariadenie je individuálne. Materská škola, základná umelecká škola a takisto základná škola. Kde, akej kvalite, nechcem spochybňovať, Bože chrán, aby som nebola ukamenovaná za chvíľku, že ako vlastne zabezpečujú ten home office, ako štandardne, akej kvalite, keď vlastne my sme chceli len na tých 80% napríklad to, čo je vlastne umožnené momentálne, alebo je možné. Samozrejme, keď je 60%, tam sa vyjadrujú, ale teda prilokovali to s odborármi, pretože veľmi dobre viete, máte deti či v materskej škole, či v základnej umeleckej škole, alebo tej základnej škole. Takže treba sa nad tým zamyslieť, či je na 100% podávaný ten výkon, či viacej rodičia, viete sami dobre na sociálnych sieťach, ako plačú, že vlastne úlohy idú a vlastne majú pomy viac tú robotu. A preto na zváženie je, že vlastne ako sa teraz rozhodneme, či potom vlastne tí riaditelia
budú niesť zodpovednosť, keď tak nebudú tie peniaze a potom budú musieť prepúšťať možno tých zamestnancov a budú musieť kumulovať tie jednotlivé, možno tie odbory, kto ako teda je zdatný s tým, že vlastne nebudú peniaze. Netreba prenášať zodpovednosť len na zriadovateľa. Aj keď teda všade médiá sa hovorí, že zriadovateľ, hej, ale jednoducho mám na starosti školstvo, trochu som prekvapená z toho dôvodu, že ja som sa dozvedela, keď som si dala vytiahnuť na základnú umeleckú školu, že vtedy, keď sa prijímajú pedagógovia do pracovného pomeru, vtedy sa nepríde nikto poradiť, alebo povedať, alebo teda aspoň informovať, že idem teraz prijímať, len teraz, keď je už problém, tak jednoducho nie sú peniaze. Čo ideme robiť? Boli riaditeľky u nás, sedeli sme, mali sme jednoducho rokovanie s nimi aj počas krízového štábu na začiatku, mali sme rokovanie aj potom kvôli tomuto rozpočtu. Každý sa pozeral len na to, že teda, že fixné náklady, voda, energia, neviem čo všetko, ide, že sa dajú znížiť len v malých čiastkách. Áno, keď sa zaberieme škôlku a základnú školu, čo sa týka jedálne, tam boli nakúpené nejaké potraviny, máte to aj určite v tých vyjadreniach, že s tým už neurobíme nič, niečo sa pokazilo, niečo bude musieť byť po záruke vyhodené alebo rozdané sociálne slabším skupinám, ale jednoducho tu ide o to, že kde potom ako zamýšľame sa nad tým, že zamestnanci nie sú v práci, dobre, vykonávajú nejakú činnosť z domu, ale na 100%, platí na 100%, povedzme si tú otázku. Ďakujem pekne. Ja také myšlienky som musela povedať, nedalo mi to, lebo najprv ma zaskočilo pak, že tá jedna dvanáctina, že som si myslela, že v týchto zariadeniach sú teda predstaviteľi, ale teda manažéri, že vedia, že jednou dvanáctinou idú a vysvetlia to svojim zamestnancom, lebo si mysleli pak, že dostaneme v januári malých peňazí, ktorý sme asi minuli a teraz nemáme ďalej ako fungovať celý rok. Ja možno potom až k tomu rozpočtovému opatreniu, ale... Nebudem teraz o tom hovoriť, lebo to je všeobecne záväzné nariadenie, ktoré vlastne vytvára predpoklady na to, aby sme mohli toto zabezpečiť skutočne z toho zdroja financovania v takomto rozsahu, ktorý nám vieme, že klesá a neviem teda, akým spôsobom nám to bude nejakým spôsobom sanované, tie avíza, ktoré sú, už sú, ale nevieme presne odkedy. A my keď budeme čakať každý jeden mesiac, tak jednoducho tento problém valíme pred sebou a nakoniec budeme možno sklamaní, že vláda už nemala také zdroje na to, aby to sanovala a my potom tým ľuďom možno nedáme tie výplaty, ale za to budú musieť niesť zodpovednosť štatutári, lebo sú to samostatné právne subjekty a v pracovnoprávnych vzťahoch, ako to bolo povedané, nikto im nedáva nejaké limity a musia zobrať mieru zodpovednosti nie len pri tých pozitívne nejakých riešeniach, ale samozrejme aj teraz, keď treba hľadať riešenie skutočne dobrých manažérov a ktorí to dokážu zvládnuť, ale nech sa páči pani vedúca ešte. Tiež tak spomenúť, že tie podielové dane, ktoré často spomíname a na základe ktorých sme financovaní, aby tí občania alebo aj verejnosť mala tú informáciu, podielová daň je daň z príjmu fyzickej osoby, úplne zjednodušene povedané daň z vašej mzdy. To znamená, ako náhle bude nezamestnanosť stúpať a zamestnanosť klesať, tak podielové dane pôjdu dole. Čo už vlastne v tom apríli 2020 sa nám prejavilo, o tých 10%, ako som spomínala, oproti roku 2019 aprílu, ale prepad najväčší sa očakáva v týchto nasledujúcich troch mesiacoch, máj, jún, júl. Pre vašu ilustráciu, pre tieto rozpočtové organizácie, ktoré sú spomenuté v tomto VZN-ku, potrebujeme mesačne 83 tisíc eur. Takže keď nám príde na účet z podielových daní približne za máj 150 tisíc eur a 83 tisíc eur pošleme týmto rozpočtovým organizáciám, my musíme aj komunálny odpad zabezpečiť v zmysle zákonných povinností, ktoré máme ako obec mesto, takisto aj Mestský úrad je zamestnávateľ, čiže aj Mestský úrad má svoje náklady na administratívnu činnosť, aj personálnu činnosť. Verejné osvetlenie v meste, komunál, ako som spomínala, oprava ciest, nevyhnutná oprava ciest, samozrejme nemyslím nové investičné veci. A vláda prijala uznesenie, kde môžeme kapitálové výdavky použiť počas tohto roka a nasledujúce aj na bežné výdavky, ale zároveň sme zaviazaní v nejakých projektoch Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti.
Takže není asi také jednoduché všetky tie kapitálové výdavky potom použiť na bežné výdavky, keďže vieme, že máme tu projekty, ktoré už sú podpísané zmluvy a už niekoľko rokov bežia a toto už budú finálne roky. Ďakujem pekne. Samozrejme, všetci vieme, že situácia je naozaj vážna. Mňa však trošku prekvapuje taká závažná vec, že na jednej strane zodpovednosť nesú štatutári, na druhej strane tí štatutári tu dnes nie sú, aby sa mohli k tomu vyjadriť. Taktiež tu zaznel, že meškali možno nejakú dobu, kedy mohli pripomienkovať, v poriadku berem. I keď nesúhlasím s tým, že to bolo všetkými tromi školmi poslané 24.4., keďže mám tu pred sebou a viem, že napríklad Základná umelecká škola to dodala už 21.4., takže to je jedna vec. Druhá vec bola tá, že ja som žiadal o prečítanie celého stanoviska, zatiaľ tu neodzneli, tak neviem, či teda ich prečítate komplet celé, to by som bol veľmi rád. A mrzí ma, že musíme k tomuto pristúpiť vôbec, samozrejme, nejakému takémuto rozpočtovému opatreniu, čo sa týka školských zariadení, ale problém je ten, že títo štatutári, okrem toho, že musia zabezpečiť teda riadny chod tejto svojich škôl, tak samozrejme plnia aj svoje úlohy v zmysle iných zákonov. Napríklad je to zákon 596 z roku 2003, hej, to je zákon o štátnej správe školstva alebo školskej samosprave, kde tí riaditelia školy majú jasné podmienky a teda úlohy, ktoré majú plniť. A okrem iného teda naozaj sú zodpovední aj za plnenie tzv. Školských vzdelávacích štandardov, teda že oni musia dokončiť ten školský rok, pretože ministerstvo školstva nedovolilo ukončiť školský rok predčasne. A to znamená, že pokiaľ ten home office, môžeme ho spochybňovať, nemusíme, spochybniť sa dá úplne každá naša práca, každého jedného z nás, či robíme na 100% alebo nerobíme, toto by som si nikdy nedovolil vôbec ani spochybniť. Je to vždy na tých štatutárov, aby to zabezpečili, tú kontrolu, ten kontrolný mechanizmus, čisto teda dostatočne tí ich zamestnanci plnia alebo neplnia. S tým súhlasím, to je ich úloha jedna tiež z tých, ktoré majú v zmysle toho zákona, aby to vykonávali. Ale pokiaľ viem, tak zákonník práce, pokiaľ jednoducho ten učiteľ si vykonáva home office, tak mu patrí 100% platu tomu učiteľovi. Je na to aj vyjadrenie z odborového zväzu pracovníkov škôl a vedy na Slovensku. Jednoducho, ako náhle by riaditeľ nejakým spôsobom dohodol sa s tými zamestnancami, že pôjdu na 80% úväzku, tým pádom od nich nesmie žiadať žiadnu inú pracovnú činnosť. Pretože výpadok financií sa nepovažuje v zmysle zákonníka práce za prekážku na strane zamestnávateľa, to je zo zákonníka práce. Čiže ja si osobne myslím, že pristúpať až takémuto radikálnemu kroku na základe aj toho, že konkrétne základná škola v tom pripomienkovom návrhu dala nejaký ten vlastný racionalizačný program, ktorý teda vedia niekde ušetriť nejaké peniažky, napriek tomu po dobu 5 mesiacov to teda robili, keďže rátame s tým, že od septembra sa nanovo spustí vyučovanie tak, ako je riadne dané. A teda minimálne základná škola je tzv. Povinná školská dochádzka. Čiže tam v prípade krátenia úväzkov, podľa mňa to tam neprichádza do úvahy, keďže je to všetko viazené na počet tried. Je to na počet tried, je to na počet žiakov. Takisto materská škola DETO. Je prenesený výkon štátnej správy na úseku vzdelávania, to je úplne niečo iné. Niečo sú originálne kompetencie? Áno, originálne kompetencie sú školská družina, je to školská jedáleň. Čo sa týka základnej školy Frana Krála, práve v tomto opatrení, aj pripomienkom návrhu rozpočtovému opatreniu, túto oni avizovali, kde sú schopní oni ušetriť, do akej miery. No napriek tomu, ten rozpočet, ktorý sa navrhuje, by im nepokryl tieto náklady. A nemôže nejaká učiteľka, vychovateľka školskej družiny pracovať na nejakých 60%, lebo čo povieme potom tým deťom, tak prepáčte, je skončil úväzok, musí ísť domov. Ten riaditeľ nemôže, pretože by porušoval ďalšie zákony, keby ho nútil nad rámec tej zmluvy, ktorú by mal toho zamestnanca nútil pracovať nad rámec svojho, tak poruší zákon. A my podľa mňa nesmieme ísť do niečoho takého, aby sme viac menej nútili tých riaditeľov, aby oni na svojich zamestnancov tlačili na porušovanie zákonu. Pokiaľ je to zatiaľ áno. Tak môžem povedať, že áno. Až akýmkoľvek spôsobom dohodne home office, prosím vás, nezamieňajte si nikto, ani riaditeľia, prácu na doma a home office. Až niekto nevie, čo to je, tak nech sa týmto ani neuháňa, pretože asi dohodol niečo ústne,
tak home office je to, že tú prácu skutočne môže vykonávať na doma. Môže ju vykonávať. Je to zmena výkonu pracoviska, je tam, musí tam byť dohoda pracovnej zmluve. Prosím vás pekne, ako, prečo toto tí štatutári riešia takýmto spôsobom? Prečo na vás, prečo si vás nezavolajú? Prečo vám nevysvetlia to, čo jednoducho možno ako manažéri nezvládli? Pretože za prvé musia sa robiť, okamžite sa musí robiť zmena pracovnej náplne. Čo bude robiť? Čo je to teda ten home office? Je to práca na doma? Alebo je to náhrada mzdy? Čo to je? Home office v zmysle zákonníka práce, rovnaká práca, akorát je zmenené pracovné prostredie. Práca na doma je niečo úplne iné v zmysle školského zákona. No a je možné robiť home office na doma? Áno, v oblasti školstva? Áno, je. No tak to som veľmi prekvapený, pretože to musí byť jasne zadefinovaný, musí to byť súčasťou dodatku k pracovnej zmluve a musí byť rozsah, čo buď môže robiť a nemôže. Pretože do toho vstupujú ešte iné osobné údaje a podobne. To znamená, že treba povedať, že keď všetky tie náklady, ktoré sú spojené, aj náhrada mzdy toho pedagóga za to, že priamo zodpovedá za tú hodinu, za to dieťa, čo sa týka bezpečnosti pri práci, výkony pri tom povolaní, jednoducho tento pracovník musí byť úplne komplet zaškolený na nový druh spôsobu pracovnoprávneho vzťahu. Toto nikto neprebehol, akurát sa stále o tom hovoríme a stále o tom hovoria aj odborári. Ale ako náhle prídeme na vecnú a právnu rovinu, tak to jednoducho neustojí. Ale to je len niekoľko poznávok. Nechcem tu nikomu dávať nejaké školenia, vôbec nie. Ja stále hovorím, že mnohí si mýlia náhradu mzdy a mnohí si mýlia prácu na doma a tzv. Znížený pracovný výkon, to znamená teda home office, ktorý je, môže úplne robiť bez akýchkoľvek obmedzení presne to isté, čo od neho ten zamestnávateľ chce. To sú dva veľké, teda tri veľké rozdiely, ktoré jednoducho nikto si neuvedomuje. Ale vrátim sa k tomu. Ešte raz k tomu princípu, pán kolega. Keď pani vedúca povedala, že nám príde na podielových daniach 120 tisíc a my podľa toho, čo vy hovoríte, budeme musieť podľa tohto VZN-ka z nich odovzdať, keď to nezmeníme, 83, tak vám garantujem, že to zastane 3 štvrte mesta. A môžem vám povedať, že riaditeľ nie len teda vykonáva svoje povinnosti v súlade so školskou legislatívou, takže samospráva mala 148 kompetencií. Priamo a nepriamo ďalších 200. Takže teraz treba povedať, že ktoré z nich budeme robiť, ktoré my tu budeme vykonávať a ľudia sa budú na vás obracať, alebo ich nebudeme robiť. Ale buď teda vezmeme skutočne to ako zodpovední nejakí manažéri a to, čo zákon umožňuje a ako môžeme postupovať, ale hovorím, toto VZN-ko my nemôžeme nechať v takejto platnosti, lebo my jednoducho nezabezpečíme gro činnosti v meste. To, čo povedala pani vedúca. Ako náhle my podľa tohto VZN-ka budeme musieť dávať a nezmeníme výšku, budeme musieť dávať tú potrebu, ktorú máme zadefinovanú, tak jednoducho nám podielové dane odídu celé na školy. A teraz, viete, a mnohé z nich ani nepracujú, pán kolega. A teraz niekto mi povie, že viete, nemáme čo ja viem spravený ako zákonnú povinnosť zo zákona a povie, kde si dali peniaze. No poviem, ako, tak ako my sme ich dali všetky sme ich dali tam, lebo sú na to nejaké zákonné nároky. Toto vedeli tí riaditelia tak isto, ako som to vedel ja a veľmi rýchle, do týždňa, keď boli prvé prognózy, som s nimi sedel. A som im povedal, že čo idem robiť ja, ako človek, ktorý je schopný, teda zodpovedný za výkon úradu ako takého. A som im jasne povedal, a nemyslíte si, že je to jednoduché s tými ľuďmi riešiť, a verte tomu, že tí ľudia to pochopili. Dnes tí ľudia, a vrátim sa k tomu, robia za 80%, 100% svojej práce, a nerozprávame sa tu o žiadnych home office-och, ktoré asi ťažko sú aj veľmi dokázateľné, možno keby sa to konfrontovalo priamo s rodičmi, tak by sme boli prekvapení, koľko tej práce je vykonanej doma rodičmi, ale nie idem do toho zabiehať. Tuto je právny problém, o ktorom ja hovorím, ktorý povedala aj pani vedúca. Ako náhle príde iný zdroj na financovanie materskej škôlky, zúšky, tak ako to bolo prislúbené v teraz v prípade, to nie sú podielové dane, to sú štrukturálne fondy, ktoré sa snaží vláda prerozdeliť na sanovanie týchto výpadkov. To znamená, že ich kód zdroja nie je daň z príjmov fyzických osôb, to znamená, že toto VZN-ko by nám bolo na nič a potom jednoducho tie peniaze my by sme im ani tam nepresúvali. To znamená, že my dostajeme do nášho rozpočtu mesta úplne niekde inde, nie na daniach z príjmov fyzických osôb, tam ich dostaneme a prenesieme ich účelové týmto zariadeniam. Preto hovorím, že toto VZN-ko
my musíme zmeniť, tak ako povedala pani vedúca. Toto je celý právny a legislatívny problém, ktorý teraz musíme vyriešiť, aby mohli aj tieto sanačné opatrenia začať fungovať. Rozumieme sa, pán kolega? No, nech sa páči. Ja by som chcela možno ešte pár slov k tomu môjmu vystúpeniu, že aby teraz niekto nemal pocit, že ja spochybňujem prácu týchto zariadenia, ale jednoducho ide mi o to, aby keď fakt tie peniaze budú, bude platiť scenár, to čo vedla primátor a vedúca ekonomického, ak nebudú, budú musieť fakt pristúpiť riaditelia radikálnejšiemu postoju a budú musieť asi fakt potom prepúšťať, aj keď teda niekto povie, že ako potom budú zabezpečené triedy v základnej škole, ale trošku čo ma mrzí, že som si spomenula, my sa o tom rozprávali včera, že nás nezvolal nikto z rady školy napríklad, hej, že tam sme my poslanci, že tie školské zariadenia možno teda nás môžu osloviť a môžeme sa vyprávať aj o tom, čo teraz doručili niektorým kolegom tu, tie pripomienky. Myslím si, dosť času na to bolo, lebo my sme sedeli hneď asi 11. marca, keď sme sa dozvedeli o týchto veciach a potom, keď bolo 4. ten nový zákonník práce. Tak len námarok toho vystúpenia, že fakt, ja som komunikovala, bol riaditeľ z Rušky, bol u mňa, bol potom úplná riaditeľa, bola riaditeľka z materskej školy, že nastala situácia tiež mrzí. Nikto si nevymyslel tento koronavírus ani vo vláde, ani v školách, ani my. Takže vlastne hľadajme riešenia také, aby sme nemuseli pristúpiť naozaj radikálnejším tým postupom. Vrátim sa ešte k tomu, doplním, teda aby som to dokončil. Že tie peniaze, keď neprídu na tých podielových daniach a prídu presne takýmto samovaným spôsobom, oni pôjdu tam, pretože my teraz nemôžeme dať to, čo pán kolega, vy chcete aj pán riaditeľ, že zoberieme to z tých daní a dáme to tam, lebo oni budú mať iný kód zdroja, tie peniaze prídu úplne ináč a prídu presne účelové určené. To znamená, že čo sa stane? My teraz by sme to sanovali a tie druhé, ktoré by to mali sanovať, tak my to jednoducho nebudeme môcť použiť. Lebo oni sú samostatné právne subjekty, pán kolega. To znamená, že my skutočne ich musíme tie peniaze dostať na tie samostatné právne subjekty a tento zdrojový kód, ktorý je takto teraz veľmi, veľmi podlimitovaný, tie dane z príjmu fyzických osôb, my jednoducho, keby sme ho teraz použili tam, tak tie peniaze, ktoré prídu sanačné, my by sme ich rozpočtovali, nemohli použiť na naše iné potreby, len teda na to školské zariadenie. Preto o to ide, že toto je technické riešenie vo VZN-ku, aby sme mohli upraviť tento rozpočet, používať tie peniaze tam a keď prídu tieto účely, ako boli realizované, pretože oni skutočne hľadajú rôzne mechanizmy, ako sanovať tieto výpadky. Ale tento výpadok oni nevedia sanovať, daň z príjmu fyzických osob. Ten jednoducho vláda nevie nejakým spôsobom sanovať, to jednoducho bude ten ekonomický vývoj. Ale vedia sanovať takýmito opatreniami, preto my musíme tento zdroj ponížiť, aby mohol použitý ten a tie zdroje, ktoré my máme, ktoré nám nebudú možno sanovať vôbec, aby sme ich použili na tie ostatné činnosti, ktoré máme. To je jednoduchá, by som povedal, vec. Pán kolega, ešte neviem, kto sa skoro hlási. No, nech sa páči. Chcel som povedať jednu vec, a budem asi veľmi zlý. Dobieha nás naša minulosť. Minulosť v tom ponímaní, poviem to otvorene, vypadli nám slostriní čierne duše, kostlivci, za ktorých nedostávame dane do mesta. Takisto sa nám utopili nejakí ľudia, ktorí z trvalého bydliska sa vysťahovali a neprisťahovali sa. To znamená, že to je vizitka nás všetkých zrejme, čo sme tu. Za ostatné roky, že to mesto nie je tak atraktívne, že ľudia sem prichádzajú, ale naopak odchádzajú, a to som brával už nedávno. Za posledných 10 rokov sme len klesali na počte obyvateľov, ale vtedy sa všetci smiali. Potom by som ďalej povedal, že pokiaľ pán riaditeľ napríklad mestského podniku slúži taký manažer, ktorého tu nespomenul, a spomíname týchto manažerov, že sú zlí, budú na mestskom podniku služieb a v podobných funkciách, tak ja toto nepodporím, lebo tí tam už dávno nemali čo robiť, proste to sú neschopní ľudia, neschopní manažéri, neviem, kto ich tu drží ešte tak dlho. Tu sú materská škôlka, 106 tisíc. Roky dozadu materská škôlka musela odmietať ľudí, deti, ktoré nemohla zobrať medzi seba, lebo sme nemali kapacity. A my tej materskej škôlke dneska 106 tisíc chceme škrtnúť. Ako s týmto sa ja úplne nemôžem stotožniť. Môžem sa stotožniť s takou vecou, ako bývala prehlejka, že bodaj by už tu bolo 500 pracovných miest a prišli dane z nehnuteľnosti, dane z tých budov, a jak chodili bola kedy z prehlejky, a potom sa môžeme baviť o niečom tu v meste. Ale toto sú žiaľ Bohu veci za ostatné roky, ktoré nás dobiehajú.
Jedna dvanáctina, áno, jedna dvanáctina možno je tých kostlivcov. Tých čiernych duší, ktoré nám zo skrine teraz vypadli. Lebo sme ich nevedeli upratať za niekoľko rokov. Proste s týmto sa neviem stotožniť, ja osobne to nemôžem takéto miere podporiť. A ak ostatní áno, tak každého svedomia, akože si spýtujú. Pán kolega, ja musím vám odpovedať a nechcel som vás prerušovať. Pretože ja hovorím o všeobecnom zájazdnom nariadení, o zdroji financovania, a sme pri diskusii o všeobecnom zájazdnom nariadení, o zdroji financovania, ktorí budú financované základné, teda materské školy a tam, kde sú naše originálne kompetencie. A ja nehovorím o tom, o daní z príjmu fyzických osôb, pretože pokiaľ idú sanovať i s iným kódom zdroja tieto zariadenia, lebo je to vplyvom výpadku a to nie je len o kostlivcu. Keď sme už pri tej daní z nehnuteľnosti, pán kolega, nám daň z nehnuteľnosti vstúpajú každý rok, pretože tie investície jednoducho idú hore a to nie je pravda, ale nebavme sa o tom. Teraz sa bavíme o VZN-ku a o podstate VZN-ku, prosím pekne. O VZN-ku a o podstate tohto všeobecno záväzného nariadenia. Tu nespomínajme všetko možné, pretože asi výsledok by bol taký, no dobre, tak keď ho neschválime, tak teraz čo potom naspravíme? My jednoducho napíšeme znovu aj my, že teda nesúhlasíme ani znížením výpadku na akýchkoľvek daniach. Toto nie sú len dane. Prosím vás, my máme nájomné byty. Tí ľudia prídu o zamestnanie, dneska sú chránení zákonom, že ich nemôžeme stále dostať, ale máme povinnosť 15. zaplatiť do štátneho fondu. Môžeme si odložiť na 12 mesiacov túto splátku do budúceho roka, keď budeme mať ešte menší príjem podľa prognóz ako tento rok. Aké sú to riešenia ekonomické a manažerské? No do pekla. Nech sa páči, pán kolega. Musím ešte na to zareagovať. Nedávno, pár rokov dozadu nám odišla národná dielničná spoločnosť. Platiteľ daní, dneska ich platí na Novej Bani. Ja som povedal v Prekleke o tom, že keď bude Prekleka dostávaná, dane nám budú chodiť do kasy, lebo dneska nemajú čoho. Tie budovy tam ešte nestoja, fyzicky ani nie sú spustené. Aj dane z pozemkov. Potom sa môžeme baviť o tom, že mesto bude mať väčší rozpočet. Ja sa pýtam aj tomu pánovi Šestinovi, ako sme vychádzali ostatné roky až tak v ústretí, keď ho tu bičujú ľudia z kadejakých organizácií a ventilujú sa na ňom. Ten človek, tých 500 pracovných miest, čo tam vytvorí, ja bych na jeho mieste tak zdúbkám stadial to preč z tohto mesta. Proste akože celé zle. A toho Vúčika, čo som spomínal, toho riaditeľa, toho vyhoďte ho momente, mal by byť tu, aby sám si dal výpoveď. Ten je schopný manažer. Pán kolega, každý pol rok sa navrhuje plán kontrolnej činnosti. S čím ste prišiel sám osobne vy? S čím? S týmto, nech sa páči, budeme pokračovať. No, budem mať, že to bolo postane také roviny, že sa poznám s riaditeľom, vôbec to nešlo u riaditeľa. Keď už ide o to, ale nevadí. No, ale určite sme, no tak samozrejme, všetci za to môžu. Stále to samozrejme neoznelo. Mňa len mrzí to, že prečo som aj chcel, aby boli tu prítomní títo riaditelia, lebo oni sú si vedomí svojej zodpovednosti. Oni sú si vedomí aj toho celého, čo sa stalo. Samozrejme, nikto z nich ani v tej pripomienkovom návrhu neviní mesto za vzniknutú situáciu. Len samozrejme, hľadajú možnosti na vlastné ušetrenie tých finančných prostriedkov, ale zároveň, ako som už niekoľkokrát povedal, sú povinní zachovať chod škôl. Podľa tohto, čo tu je, tak ani jedna inštitúcia, ani jedno školské zariadenie naše, v meste sídle Žarnovice, po prijatí tohto návrhu nie je schopné ďalej existovať. Priamo sa píše, materská škola. Po prijatí navrhované rozpočtové opatrenia by ich na chod materskej školy chýbali finančné prostriedky vo výške 131 995 eur, čím by bola ohrozená existencia materskej školy. Základná škola Fráňa Krála. Žiadosť odôvodňujeme následovne. Návrh rozpočtu, ktorý je predložený na schválenie, nie je reálny pre udržateľnosť školských zariadení. Takisto základná umelecká škola. Od tohoto výsledku bude závisiť fungovanie, čiže existencia základnej umeleckej školy od 1.9. Zároveň úprava finančného rozpočtu. Bolo tu povedané áno. Včerajším dňom minister školstva aj spolu s ministrom práce, sociálnej veci a rodiny avizovali poskytnutie 90 miliónov eur z Európskeho sociálneho fondu po dohode na 80% platov prevažne učiteľek materských škôl. Ale samozrejme, neskôr tam aj v tej tlačovej besede odznelo, že môžu sa tieto využiť aj na platy v školskej družine, v základnej umeleckej škole, centrum voľného času či školská jedáleň. Preto ešte taká otázočka, že prečo vlastne tu nie sú dnes
títo štatutári? Tak my to viete... Za prvé, tieto rokovania sú v takom formáte, ako sú, pretože mali by sme dodržiavať nejaké tie, čo nám nariaduje aj Úrad verejného zdravotníctva, kde nás upozorňuje, v akých vzdialenostiach, za akých opatrení. Za prvé, preto nemá ani občianska verejnosť tu prístup, to je ad 1. Ad 2, je tam vždy samosprávny orgán. To správne tu podotkla. Ani jedna rada školy, na čo sú tie rady školy? Prosím vás, na čo sú tie rady školy, keď my tam tu niekoho schvaľujeme do každej rady školy, aby prenášal buď informácie tam, alebo odtiaľ. Jednoducho tie informácie nie sú. Prečo tie rady školy nie sú? Tam sú zastúpení aj rodičia. Tí rodičia potvrdia to, že sa tie deti tak vyučujú, alebo sa nevyučujú. Nepotvrdili. Prečo tieto samosprávne orgány nerokovali? Ale toto je vec manažerov. My im to nemôžeme. Naraz im povieme, ako oni chcú naraz strašnú samosprávu a právne subjektivitu, ale keď potrebujeme tam prísny manažerský prístup, tak naraz toto riešim. Hej. Ja takisto nemôžem tu, že niekto ide riešiť nejaké opatrenia, ktoré, tak ako teraz zabalíme celé a povieme, že dobre, nepríjmeme nič a čakáme a pošleme to predsedovi vlády. Lebo taký bol záver, že počkajme na opatrenia. My nemôžeme čakať. Ešte raz hovorím, že toto VZD-ko je vec, ktorú my, keď teraz neschválime, tak my by sme mali vyfinancovať podľa kolegu z našich podielových daní, ktoré budú tie nižšie, by sme mali tú taxatívnu sumu vyfinancovať a nám príde sanácia do rozpočtu len na riešenie výpadkov materskej školy. A ako my to potom zaplatíme? To znamená, že zase my im dáme z podielových daní podľa tohto VZD-ka, keď ho neschválime, a potom im ešte dáme účelové viazané prostriedky. Veď to ja preto hovorím, že my toto rozpočtové opatrenie musíme prijať, aby sme mohli prijať iné zdroje, ktoré sa dnes hľadajú. Veď dnes toto nebude jediný zdroj sanovania, to budú ďalšie zdroje, ktoré nebudú presne toho technického a rozpočtového klasifikovania ako podielové dane. Oni to budú vždy nejaké dane, alebo teda príspevok, alebo dotácia, neviem, či to budú všetko riešiť cez úrad práce, to skutočne neviem, hej. To máte niečo, taký mechanizmus, ako boli, ja neviem, obedy, a neviem čo, že sa to priamo sanovalo úplne inou stranou a nešlo to z rozpočtu štátneho, išlo to cez tieto úrady a bol to úplne iný kód zdroja finančných prostriedkov. Preto ja hovorím, že o tomto teraz technicky sa bavíme. A keď tie peniaze prídu na to sanovanie, tak ako avizoval minister, no tak jednoducho tie peniaze tam aj skončia. Ale ja hovorím, že keď toto my nespravíme teraz, a tieto opatrenia minimálne aj tu na úrade, ktoré sa týkajú samotného úradu, minimálne na 3 mesiace, aj čo sa týka mzdového hodnocovania, ako vrátim sa k tomu, tí ľudia 3 mesiace budú robiť za 80% práce, teda mzdy, budú robiť 100% svoju prácu. Prosím? Že to sa nesmie od nich žiadať. A kto to vysvetlí tým ľuďom, ktorí nedá načas daňový výmer? Kto im to vysvetlí? No nikto. Riaditeľom škôl, ako majú fungovať. Tí zamestnancov, ktorým? Riaditeľom škôl. Ale ja som to musel vysvetľovať zamestnancom úradu. A o tom ja hovorím. A keď toto mali oni vysvetliť, tak teraz si prečítam takýto list. Ja ich neviním. Možno, že to je ich neskúsenosť manažerská alebo čo ja viem, ale ja ich za to neviním, ale nemôžem s tým súhlasiť. Ešte taký malý dotaz, čo sa týka rady školy, tak radu školy nevedie ani nezvoláva riaditeľ školy, to je prvá vec. Môže požiadať. Na to je vždy predseda rady školy, čiže to je na takú. Ja z pozície nie len ako poslanca, ale ako rodiča, ale ako člena školských rád, teda minimálne v dvoch prípadoch, kde som v základnej škole ako za poslanca a v materskej škole za rodičov, tak som si aj z tohto titulu ja toto obišiel, čiže nie je pravda, že nie je o to záujem aj zo strany rodičov alebo členov rady školy. Čiže práve preto ja tie informácie nejaké mám a není to naozaj len jednostranné zo strany ZUŠ, že to už teda padlo. A mrzí ma, že naozaj tu nie sú. Stále mi nebolo odpovedané, prečo tu nie sú, pretože ak ideme podľa rokovacieho poriadku, ktorý máme schválený, a je toto neverejné zasadnutie, tak je tam jasne napísané... Je verejné, akorát, že bez fyzickej prítomnosti, je verejné. Každé zasadnutie je verejné. A čo znamená to neverejné? No neverejné, že to sa... Aké neverejné? Toto je verejné, veď sa to bude zverejňovať.
Bez prístupu verejnosti. Bez prístupu verejnosti. To je kvôli opatreniu. Takéto sú usmerte, ten pán kolega. Ja to len hovorím, že tu sa bavíme o tom a hneď je to nejaká pripomienka, že tu niekto niečo chce iné robiť, ako by sa malo, bez toho, že by sme si preverili nejaké fakta a argumenty aj skutočnosti v rozpočtovaní aj tých škôl pre Boha živého. Ale ide o to, že z tých pripomienok jasne vyplýva, že nie sú schopní fungovať a my nemôžeme predsa zahlasovať ako poslanci za niečo, čo im dáme slučku na krk. To je z ich stanoviska. Áno, z ich stanoviska. To je z ich stanoviska. Prečo tu nie sú? Aby nám to vysvetlili. Veď nie ide o tom. Ale pán kolega, vy za to zodpovedáte, že tá škola bude... Alebo oni za to zodpovedajú. Veď vy nemôžete preberať... Vy ste člen nejakého zákonodárneho zboru. Ano. Výkonné orgány sú oni. A vy nemôžete preberať ich funkciu. Vy môžete len o tom rozhodnúť, za akých podmienok to môžu vykonávať. To je celé. Ja som sa osobne rozprával s pánom riaditeľom. A nechcel som to tu hovoriť. On mi presne toto rozprával, že on sa s nimi dohodol na home office. A to je čo? Ako to je nejaká dohoda? Je to aký pracovnoprávny vzťah? Akom rozsahu? Presne sa zadefinovali, ako viete odkontrolovať tú prácu a aj rozsah tej práce na ten home office. Pán kolega, ale nevedel mi na to povedať. Ja som sa opýtal, či to je práca na doma. Nie, je to home office. Práca na doma niečo iné. Prečo? Ja si skôr myslím, že toto je práca na doma, pán. Práca na doma je, keď má učiteľ nejaký úväzok, a jeden niečo pán z toho kolega, uväzku priamo má výchovu vzdelávacú činnosť. Pán sa o to. Ja viem, za tom rozumiem, ja som robil školstvo. Dobre, nech sa páči, ale toto určite hovorím, že výchovno vzdelávací proces nie je práca, nie je home office. Lebo tam sa robí tá práca na plný úväzok bez akýchkoľvek iných inštitúcií. Je to presne tak, je to takže na nejakom mieste výkonu, prosím vás. Ako sa môže robiť práca na doma, keď ten človek sa má vzdelávať v vzdelávacej inštitúcii? Ako sa to dá robiť home office? To sa dá robiť len na prácu na doma, nie? Čiže na celom Slovensku sa to dá, len v Žarnovici nie. Keď ste projektant, môžete robiť home office. Áno. Ešte raz som vám povedal, áno, to môžete, pán kolega. Čo hovoríte o tom, že sa to robí na celom Slovensku? Na celom Slovensku sa teraz momentálne hľadajú riešenia. Áno, ale učitelia učia formou home office, elektronicky, internetovo, všetko sa to dá. Dobre, ja vám to brať nebudem. No, vali to popierate. Ja vám to brať nebudem, ale hovorím, že je niečo iné, práca na doma, je niečo iné, home office a musí to byť technicky ošetrené. Ja nie som odborník ani v takýchto oblastiach, ale to chcem povedať, že až ten riaditeľ s ním dohodne. Prosím vás, ako potom, veď on má mzde, alebo 100%, veď on má príplatok aj za to, že zodpovedá za to dieťa. Ako bude na home office zodpovedať za to dieťa? Nebavme sa teraz už možno o pracovnoprávnych veciach. Ja som povedal na to svoj názor. Ja som povedal, že toto je technické riešenie, ktoré musíme vyriešiť, pretože tie peniaze potom nedostajeme tam, kde by skončili, respektíve by sme dávali iné peniaze do školky, ktoré jednoducho nám prídu pod nejakým iným zdrojom do toho, pretože toto je o tom väzedeniu. Nech sa páči, pán kolega, ešte... Jeho posledný krát ešte, že taký trošku naozaj apel. Stále som nedostal tú jasnú odpoveď, že prečo tu nie sú riaditelia, pretože keď tu dokážu sedieť iní zamestnanci úradu, mohli tu sedieť riaditelia, o ktorých sa to bytostne dotýka. A nemusel by som to možno ja tu obhajovať, ale mohli by nám priamo oni povedať, v čom sú schopní, čom nie sú schopní. Naozaj, ja z tých opatrení vidím, že oni sa snažia. Každý jeden z tých riaditeľov poukáza na to, kde vedia ušetriť. Ale jednoducho, ak im my toto schválime, tak oni nebudú schopní to zabezpečiť. A ja sa potom pýtam, že či sa my, áno, ako poslanci vieme aj tým rodičom pozrieť do očí, keď im povieme, že prepáčte, vaše dieťa už nemôže navštevovať ďalej túto školu, pretože, viete, no, my sme schválili taký rozpočet, aký ja ten riaditeľ nedokázal. A ja si nemyslím, že to je o zlyhaní manažéra, to by som vôbec netvrdil, ani v jednom prípade z tých riaditeľov, pretože dní, noci sedia nad tým, hľadajú možnosti a snažia sa, aby to zabezpečené bolo. Oni sú zároveň naozaj jasne, napríklad 26.3.2020 bolo rozhodnutie Ministerstva školství, vedy, výskumu a športu a tam sa konštatuje, že riaditeľa škôl zabezpečia podľa podmienok a možností samoštúdium žiakov prostredníctvom elektronickej komunikácie s pedagogickými zamestnancami školy, áno. A teraz vyššie uvedeného je zrejme, že zamestnanci ZUŠ, napríklad konkrétne ZUŠ, môžu vykonávať prácu pre zamestnávateľa formou home office, na základe určenia zamestnávateľom alebo na základe žiadosti zamestnanca, a to prostredníctvom elektronickej, telefonickej komunikácie s rodičmi a s deťmi, za čo im patrí funkčný plat. Toto, všetky tieto naše zariadenia pracujú takto, teda okrem materskej školy samozrejme, tam to je jednoznačné,
a tí učiteľia si plnia svoj úlohu. Ja mám informácie od rodičov, že naozaj, samozrejme, nemôžeme, ja sa tiež neviem zaručiť za všetkých učiteľov, že to robia na 100%, ani nikto sa to nedokáže, ale jednoducho sú informácie od rodičov, že sú spokojní, tí učiteľia pracujú, Skype využívajú a rôzne iné formy komunikácie, aby to bolo. Je to jednoducho nariadenie ministerstva školstva, ktorým sa oni ako rektor musia držať. Nemôžu jednoducho povedať, že zajtrajším dňom je to možné. Zavrieme. Dneska sa prichádza na to, že elektronicky alebo vyučovanie na diaľku nie je možné ani v spádových školách. A dneska teda to riešia, ako to riešiť, keď sa to nedá riešiť. A teraz my to naraz všetci tu vieme, ako sa to tu robí, ako sa to rieši, lebo keď to niekto na ten papier napíše. Ja nechcem nikoho spochybňovať, možno to niekto robí, ale hovorím, že toto je naše riešenie, o ktorom som povedal, ako je možné tie peniaze tam dostať, to som povedal, pokiaľ zmeníme takéto všeobecno záväzné nariadenie, tie peniaze sú účelovo tam určené, oni tam prídu tam, kde majú prísť a jednoducho, lebo tie peniaze my na iný účel nemôžeme použiť, to je celé. Ja by som ešte posledný rád chcela zareagovať, čo sa týka, ja nikomu neberiem, každý máme svoj názor, ale ja som mala takú skúsenosť. Ja som to potom hovorila teda aj pánu riaditeľovi, sa hovorím o tej zložke napríklad, hej, že on sa ma pýtal, že niektorí mu zaplatili do konca júna školné. A ja hovorím, vyučujete, že áno, vyučujeme. No, o dva dní na to som sa ja pýtala, to bola úplná náhoda, rodičov niektorých, ktorých som stretla, sa ma pýtali, že či sa im vráti školné, lebo zaplatili do konca roka. Ja hovorím, že tak vás vyučujú. Nie, nikto toto teraz neoslovil, moje dieťa ani moju rodinu. Neviem si predstaviť dosť tú skupinovú formu vyučovania, ako to ide cez internet a cez messenger alebo cez nejaké sociálne siete. To je jedna vec, takže vlastne máme rôzne skúsenosti. Ja som tedy hovorila pána riaditeľovi, že ak je pani učiteľka, ktorá má 5 detí, ktorá si vlastne osloví možno tých rodičov a sú spokojní s tou výučbou na diaľku, tak dobre, školné tí 7 alebo 9 eur alebo koľko je, takže možno, že im do konca školského roka nechajú. Lenže názory sú rôzne, aj prípady sú rôzne, takže som ostala prekvapená, keď mi povedali tie mamičky, že vlastne nikto ich neoslovil, takže oni pýtali dokonca to školné naspäť, čo zaplatiť do konca školského roku. Dobre, tak to len také, a to na ilustráciu. O tomto kroku bol rejiteľ informovaný? Áno, ja som to hovorila. Ja som hovorila o tom, že vlastne ako vyučuje skupinové a že vlastne čo s tým školným do konca roka. A on mi tvrdil, že vlastne osloví učiteľov a komunikovali s rodičmi, či sú teda spokojní s tou výučkou na 100% a neviem ešte ako. A keď jedna rodičovi, lebo ľudia budú prichádzať o prácu a tým pádom nebudú len tak rozdávať 10 eurovky niekomu, keď tí nebudú spokojní. Takže je to také rôzne názory, akože preto sme tu, aby sme to vyriešili, teda snažili sa vyriešiť ten problém. Jasne, pardon, rôzne názory budú vždy na všetko, no. Či bude fungovať vyučovanie naplno alebo nie, rodič jeden bude spokojný, druhý nebude, takže tu vidím. Čo sa týka, ak by to neplnili tí zamestnanci, samozrejme, tam je to potom na tom manažovaní tých riaditeľov, aby si to ustrážili, to som povedal na začiatku, že tam je o nich, nie o nás, aby sme my kontrolovali a čo sme počuli, ale jednoducho oni majú zabezpečiť aj kontrolný mechanizmus, či tí ich podriadení zamestnanci plnia. Viem, že momentálne majú to tak zabezpečené, že im to posielajú a riaditeľ s zástupkom kontrolujú aj na každej škole, že či sa to tak deje. To chcem ešte doplniť na margo toho, že teraz sú skutočne mimoriadne situácie, ale ako keby znovu tak nejak zaniklo to, že aj budúci rok budú nižšie podielové dane a dnes, keď tí riaditeľe nespravia opatrenie a nerobia ju, ako začať aj nový rok, že nemôžu ísť s takými fixmi, ako mali tento rok schválené rozpočty, že už je to úplne jasné, Tak jedine som sa dozvedel toto, že čo všetko bude chýbať, aby sme vôbec mohli skončiť tento rok. Ale ja skutočne neviem, ako my skončíme celý rozpočtový rok v ostatných oblastiach, až nebudeme mať na to, aby sme likvidovali odpad. Jednoducho, lebo budeme používať tie zdroje, ktoré budú iným spôsobom sa snažiť sanovať do tých školských zariadení, kde sú tie výpadky tam, lebo sú na to tie všeobecno záväzné zariadenia podľa platnej legislatívy a my tie peniaze nebudeme môcť prijať, tým pádom my nebudeme zabezpečiť naše nejaké zákonné povinnosti v inej oblasti a ja potom neviem, ako my sa k tomu postavíme, ale ja nechcem byť ten, ale ja hovorím nejaký zlý, ale ja hovorím, že toto, keď my neschválime toto VZN-ko, tak rozpočtovo a účtovne my si vyrábame problém aj funkčnosti tohto mesta ako takého, lebo pani vedúca povedala, koľko my máme na účte peňazí, to znamená, že keby nám poklesli, tak im to takto vyplatíme na dva mesiace a zhasneme a zamkneme.
Hej. Takže preto ja hovorím, že toto opatrenie vnímam a ja som presvedčený, že tak ako dneska je avízo o tom, ako budú sanované materské školky, že vieme, že to bude úplne iný zdroj príjmu a bude sa úplne inak dostávať nie na základe tohto VZN-ka, keď bude riešené ďalšie riešenie, možno iné zdroje, ktoré budú postupne uvoľňovať, ja neviem, na centra voľného času, na školské družiny, pretože ten život vedľa mňa začne a niekto to bude musieť sanovať, pretože my pri takejto prognóze to určite neviem. Ja neviem, až sa rozhodne ministerstvo financií rovno to sanovať do tej položky, ktorá bude daň z príjmu fyzických osôb plus teda nejaký doplatok alebo sanácia, neviem ako to nazveme a kde to účtovne. A toto jednoducho my, keď teraz neprijmeme, tak napríklad tieto prvé opatrenia, ktoré teraz sú už pripravované a robia sa nejaké administratívne úkony, jednoducho my si skomplikujeme, my to nebudeme vedieť spraviť. No, neviem, nech sa páči, ja som pani poslanka. Ja nadviažem na vás, pán primátor. Ja by som chcela teda počuť odpoveď na otázku a v podstate by taký nejaký verejný prísľub, že pokiaľ my by sme dneska doschválili toto VZN-ko a rozpočtové opatrenie, že a bude teda, alebo je avizovaná vláda to teda schválila, a pomoc týmto zariadeniam, ale avizuje aj to, že bude možné a zverejniť na nasledujúcich dňoch aj technické detaily, ako to bude možné. Určite zvoláme najskôr. Takže, či sa budú vlastne potom z tohto balíka, alebo či bude žiadať mesto o peniaze aj pre všetky ostatné zariadenie, nie len pre tie materské školy, lebo avizujú, že to bude možné už z tohto balíka aj pre školské jedálne a zúšky a tak ďalej. Takto, pani kolegyne, oni zatiaľ povedali, oni potrebujú sanovať, zatiaľ majú takýto obmedzený zdroj. A primárne rozhodli materské školy, súhlasí. Primárne, hej, pretože to je veľmi dôležité pre v iných súvislostiach pre naštartovanie ekonomiky, hej, pretože to sú ekonomicky činní ľudia. To znamená, že tomu rozumiem, že povedali, toto ideme takto riešiť. Ja predpokladám, a tak, ako ste aj vypovedala, že aj iné nástroje začnú fungovať, pretože budú musieť začať fungovať tie školské družiny, pretože tiež je to nástroj pre tých ekonomicky aktívnych rodičov a aj tie opatrenia. Ale teraz o tomto viem jedno. Aj keď toto jedno už bude technicky vyriešené a bude treba na to, aby sme sa, na to, aby sme možno, keď nevieme úplne presne teraz ten detail, ale aby sme možno schválili nejakú novú rozpočtovú, nejakú rozpočtový prvok v rozpočte príjmový, až ho budeme musieť, tak ho určite, my máme, kedy máme zastupiteľstvo? 19. 20. Takže ja som schopný už aj do tohto návrhu, keď nám bude jasné, pripraviť takéto rozpočtové opatrenie, presne aby tie peniaze skončili tam, kde majú. Určite áno. A keď to bude v prípade aj týchto, lebo oni hovorili skôr obecne, že takéto riešenia budeme hľadať aj pre centra voľného času, aj pre tie, až by teda tento balík zostal alebo nezostal, lebo je dosť možné, že niektorí možno ani neotvoria tie materské školy, pretože pokiaľ sú to tak malé samosprávy, že majú obrovské problémy dnes prežiť, neviem, aké sú ich rozpočtové uzavreté roky, lebo možno, že niektorí ťahajú do sebou takú dlhovú službu, že to nebudú vedieť ani spraviť, možno, že ani neotvoria. Preto oni skôr tak akože povedali, dobre, a keď z tohto balíka by ja ostal, tak budeme sanovať aj. Takže ako náhle nám povedia, že materské školy môžete, ja neviem, 80%, tak ako sa hovorilo, refundovať, hneď nemá s tým problém, v Turánu za 3 mesiace sme pripravení spraviť administratívne opatrenie rozpočtové pri schvaľovaní na ďalšom zastupiteľstve, tak aby mohli dostať avizovaných 80% z dojich prostriedkov za apríl, maj a júl. Ale hovorím, nemám s tým problém a to vám dávam tu verejný prísľub. Nech sa páči. Pán kolega. No. Už som chcel povedať na Markovho kolegu, keby tu boli prišli a jednotlivo by sme si ich po jednom medzi dvere boli volali, tak za 5 minút by sa asi boli zrejme aspoň jednoducho vyjadrili. A keď tu počúvame teraz 2-3 mesiace, čo keď tá kríza bude aj v jeseni, čo keď to neskončí tento rok. A na budúci rok si povedal primátor, že nechceš byť zlý ani poslom zlých správ, čo keď budeme mať nižší rozpočet? Vieš, čo budeme oznamovať ľuďom? Dvíhanie daní. Za smeti, za nehnuteľnosti, za pozemky, lebo ináč neprežijeme. Proste toto je na inú debatu a možno oveľa dlhšiu, ale hovorím bez tých riaditeľov alebo tých manažérov, ja osobne dneska nemôžem za to hlasovať, lebo aspoň 5 minút som chcel medzi dverami každého počuť a nejaké zdôvodenie od neho. Ďakujem.
Nech sa páči, pán poslanec Bálko. Dobre, návrh. Vážení, stále sa tu točíme okolo toho istého. Uvedome si, mimoriadna situácia, veď my dneska nevieme, veď to je čo hodina, to novina. Veď žijeme všetci v tomto. Tuto pomaly, ja som není stotožený s tým, že keby tu tí riaditelia bolo jasné, veď oni prezentujú len to, čo je napísané. Ja som sa tiež s jedným rozprával. Keby tu aj boli, podľa mňa nič by sa vôbec, ale vôbec nezmenilo. Toto, ako člen tohto zboru, berem tak, keďže je takáto krízová situácia, veď my nejdeme nikoho rušiť, a keď tu padne nejaké slovo 106 tisíc, je, aké je to veľké číslo. Ale to len na papieri číslo, veď stále sa bavíme o tej 1.12 a tak ďalej. Dneska máme 29. apríl. Siahol niekto na mzdy za marcové výplaty, siahol niekto na mzdy za aprílové výplaty, veď to je opatrenie, veď to je opatrenie práve na to, že radšej dneska zahlasujem za toto, ako budem niekedy v septembri, ak teda ešte niečo bude a budem za čo hlasovať. A potom, keď nebudeme absolútne nič robiť, tak potom fakt budeme musieť prepúšťať. To už bude horšia situácia. Ďakujem. Určite áno, pretože, viete, môj názor je taký, na koronavírus sa nedá pripraviť. Ale ako sa hovorí vo všeobecnosti o tých veciach, ktoré už vieme, tak na tie sa pripraviť dá a zodpovedný človek to vždy spraví. Takže ja som sa k tomu postavil asi takto, takto som komunikoval s riaditeľmi. Viete, lebo keď my nespravíme žiadne opatrenia, vy si myslíte, že niekto bude hľadať nejaké ešte riešenia do konca roka, lebo ten rok si musia nastaviť tak, aby ho aj dokončili na budúci rok. To hovorím, že školské zariadenia sú veľmi špecifický segment v rozpočtovaní verejnej správy, že oni vlastne prelínajú dva rozpočtové roky. A teraz hovorím, že budúci rok, tie prognozy sú nižšie ako bol rozpočtový rok v roku 2019, to znamená, že nebude dosahovať skutočne ani tej úrovne, tak oni znovu budú musieť počítať s tým, že už dnes musím robiť také opatrenia na začiatku školského roka, aby som to zvládol. Takže ja dúfam, že sa nám to všetkým podarí a aj vláde sanovať aspoň v takom rozsahu tieto dopady, ktoré sú, aby sme toto vedeli zvládnuť, ale znovu budeme pri tom všetci zostávaní toho rozpočtu, veď to nie je o to, veď ja som takisto netušil, že budem musieť zavolať zamestnancov a povedať im, dobre, prosím vás, buď 20% pôjdete na úrad práce, alebo budete súhlasiť s tým, že prácu budete vykonávať za zníženú odmenu v takom istom rozsahu, a uvidíme, o 3 mesiace vám budem vedieť povedať odpoveď, že či budeme mať sanované. No prvé nejaké príznaky sú, že budú sanované materské škôlky, prvé príznaky, ale to sú tie peniaze, ktoré sú tie iné, o ktorých ja hovorím, preto tieto budú musieť dojsť účelové. Viete, oni nikto nebude riešiť naše úrady ako také, alebo funkčnosť, alebo v ostatných kompetenciách. Nikto neodpustí nikomu poplatok za skládkovanie bzenici, že nám ho navýšia zase dvojtrojnásobne. Toto nebude. To znamená, že my fakt musíme sa pripraviť na to, ako to vieme zvládnuť a ja si myslím, že toto je cesta, ako to zvládnuť. A to hovorím, aj pani kolegyni hovorím, že ako náhle tieto opatrenia budú jasné, presne skončia tie peniaze tam, kde majú a budú sanované v prvom rade tie materské školky, čo si myslím, že by mali byť v prvom rade a tie ostatné veci až následne. Nech sa páči, pán. Kolego, iba odpoviem, že v apríli bolo znížené, však ja som tam primátor vraví, že už úradníkom na meste tak bolo, do podstate. Čo sa týka školstva, áno, aj školstve, riaditelia boli na táto pripravení a sú ochotní, boli dobrovoľne, takže áno, to je overiteľná informácia. Ale bavme sa iba úplne pragmaticky. 25% je štvrtina. Ale áno, Zúška určite áno. Materská škola určite áno. Zamestnávateľ pre riaditeľov sme my ako zamestnávateľ. Riaditeľia okrem základnej školy, ale či zamestnanci, či potom riešili s riaditeľa. Stačí jeden, je to odpoveď je. Ale to je ako riaditeľ. Áno, veď som povedal riaditeľia, veď ja som to povedal jasne. A boli ochotní, lebo sú si vedomí toho, že chcú pomáhať. Chcú, ani jeden nepovedal, že nejde pomáhať. Dokonca je to aj v tých oných napísané, že chceme, sme naklonení vzájomnej spolupráci. Ide o to, že 25% je štvrtina. A všetci veľmi dobre vieme, že čo sa týka rozpočtu škôl a školských zariadení, tak väčšina ide na mzdy. Však to je logika.
Hej, minimum je na tie prevádzkové náklady. Alebo to sú možno 17% nejakých, alebo v niektorom prípade, tuším, materská škola tam ako 17-18%, Zuška ešte menej, keďže je spojená s kultúrnym domom a s kultúrou. Ale ide o to, že štvrtina z rozpočtu je na počet zamestnancov x ľudí, ktorí budú musieť ukončiť svoj pracovný pomer. V poriadku, možno vo vzťahu k Zuške je to v poriadku, dajme tomu, hej, že obmedzíme, ako povieme, že pán riaditeľ, budeš môcť zamestnať toľko a toľko, prijať toľko a toľko detí na toľko a toľko úväzkov. Ale vo vzťahu napríklad k základnej škole si to dovoliť nemôžeme, lebo je to povinná školská dochádzka. A čo sa týka, áno, ja viem, ale čo sa týka napríklad aj materskej školy, tak my máme tu nejaký projekt, konečne sme zrekonštruovali krásnu škôlku, teším sa s nej, je úžasná všetko. Navýšili sme počet tried, uspokojili sme v podstate všetkých žiadateľov, ešte viem, že by sme aj dokázali viacej. A teraz čo povieme, pani riaditeľke, no musíš prijať také opatrenie, že 4 ženy prepustíš, to sú dve triedy. Pretože tá riaditeľka nemôže spojiť dve triedy a dať to dvom učiteľkám, pretože tam sú nejaké hygienické normy, ktoré zase školský zákon jasne určuje, koľko detí na aký priestor a na koľko učiteľiek môže byť. Čiže oni hľadajú ten priestor, že kde by mohli, ale jednoducho v tých personách oni nemôžu ustúpiť, pokiaľ majú ten záujem o tých deti. Ďalšia vec, neviem, nakoľko je viazaný ten projekt, ktorý máme s materskou školou, pretože viem, že tam sme sa zaviazali okrem zníženia energetickej náročnosti aj tým, že budeme udržiavať alebo zvyšovať počet detí. Takže to budeme mať zatvorené aj celý rok, ale to sú už úplne veci. Ale tu ide o to, že práve že my sa bavíme do budúcna. Lebo sám to pán priateľ povedal, že to nie je len teraz. Veď práve, tak nechajme aspoň tento školský rok, neriešme toto teraz, pokiaľ ešte aký taký peniaz máme. A potom sa báme, dajme tomu, zavolajte tých riaditeľov, zavolajte si ekonómov riaditeľských, lebo riaditeľ není ekonóm. Pán kolega. A jeden riaditeľ není ekonóm. Pán kolega, ja čo keď mi to neotvoríme, ani jedno to. Ja osobne, môj osobný názor, mám vám povedať, pre štartovanie hospodárstva sú základné, zákonné povinnosti, základné vzdelanie a materské škôlky. Nič viacej, to je môj osobný názor. Pretože takto sa musí naštartovať, musia sa rozhodnúť, ktoré budú priority. Tak ako som povedal, v rozpočte mesta nebudeme škrtať bezpečnosť, nebudeme škrtať záchranné a zdravotnícke zabezpečenie, nebudeme škrtať prostriedky na civilnú ochranu obyvateľov a na zdravotnícke opatrenia. A jednoducho ostatné veci musíme výrazne obmedziť. To sa nedá. Odpady som povedal, na tie sa nesmie šiahnuť, pretože vznikne nám tu možno iná pandémia, nie koronavírus, ale toto sú veci a aj oni si musia stanoviť priority. Veď predsa aj učiteľ, aj riaditeľ musí rozhodovať o tom, že či tento nástroj, pán kolega, viete, čo sa dneska hovorí o základných umeleckých školách? Ja nechcem nikoho obviňovať. Mnohé súkromné, ale už aj verejné, suplujú bývalé centra voľného času na peniaze z pedagogických zdrojov. Suplujú. Keď kedysi literárny krúžok bol vedený niekde v školskej družine, dneska už to máme dramatický učebný odbor a za úplne iné peniaze. Pán kolega, toto sú veci, ktoré možno bude treba asi prehodnotiť, ktoré sú najdôležitejšie tie nejaké vzdelávacie odbory a smerovania. Dnes to povedal aj minister. Áno, toto budeme požadovať, takýto rozsah vedomostí z týchto predmetov chceme dosiahnuť, lebo všetci sme nejakom krízom a toto mali spraviť, podľa toho, keby počúvali ministri, mali to spraviť aj riaditelia škôl a postupne si začať stanovať nejaké priority pri tom, čo budem prevádzkovať. Ale nemôže byť o tom, že nechám ešte aj celý mesiac na plných mzdách alebo na tom úväzku, na ktorý mám. Prečo napríklad aj takéto úväzkové činnosti, prečo tí manažéri ich majú na trvalé pracovné zmluvy? Veď tam mnohokrát je úplne, by som povedal, nenáležitý tento inštitút toho pracovnoprávneho vzťahu. Veď mnohé veci si dokážu riešiť aj dohodovým spôsobom, pretože tam nevznikajú pracovnoprávne také nároky alebo záväzky ako z tohto inštitútu. Ale toto je vec tých riaditeľov. Mne to takisto nikto na úrade nepovie, ako to mám robiť. A keď som im povedal tým ľuďom, no takto máte dve možnosti. Buď vyjdete, ale zbaviť sa dobrého človeka, tak jednoducho to je škoda. A to som povedal, že prečo štvrtina? Pretože u nás 80% musí vykonať celý rozsah práce. U nich som povedal, až si on povie, že tohto potrebujem na 80% a tohto potrebujem na 60%, pretože tam je potom tá náhrada mzdy. To sa ale školstvo nedá spraviť. Pán kolega, na materské... Vaše dieťa nebude učiť, lebo znižil som uväzok učiteľov. Pán kolega. To sa nedá.
Pán kolega, ja nepochybujem o vašich schopnostiach, ale musím povedať, že ako toto spravíte na materskej škôlke. Tohto potrebujem teraz, keď tu nie je, toho tu potrebujem alebo ho nepotrebujem. No tohto tu potrebujem, tak ho nechám na 80%. Tohto nepotrebujem, tak dohodnem sa s ním náhradou mzdy na 60% doma. Máte tam niekde nejaký prienik tých 70%? Je to o matematike, ja viem, že vždy to je problém pre manažment školstva, ale tvrdé manažovanie tam niekedy musí byť. A v týchto situáciách sa to inak zvládať nedá. Ako som to ja mám povedať týmto ľuďom aj na úrade? Ja, a to isté, keby mu povedal, že dobre, nechcem, ako náhle sa zlepší situácia, dofinancujem to. Veď to isté som povedal aj ja zamestnancom. Pozrite sa, tieto opatrenia sú na 3 mesiace. Uvidíme, buď sa definitívne budeme musieť rozlúčiť, ale keď nie, keď sa nájde spôsob sanovania výpadku, tak ja by som bol nerád, aby hotoví ľudia, hotoví pedagógovia, hotoví odborníci, ja neviem, správno konaní, aby niekde skončili na úrade práce, to je to posledné riešenie, toto robí len ten posledný manažer. Ale tieto veci ja som jednoducho musel absolvovať. A niekto sa tomu bráni, pretože ja cítim zodpovednosť za tých ľudí, a nie len v tom, že teda im vytvorím podmienky, ale že im niečo aj zagarantovať. A toto sa mi zdá, že to je také, ako keby sme sa v tomto smere nejak tak spoliehali, že to vyrieši niekto druhý za nás. Nikto. Musí tam byť miera zodpovednosti, aby sme túto situáciu zvládli spoločne. Ja mám povedať inžinieri na stavebnom úrade, že je menej dôležitý ako učiteľ v školskej družine. To sa nedá porovnávať. No, akože sa nedá. Ja chcem to povedať, že ako viete, že takto nerozmýšľajú riaditelia. Ale riaditeľ, keď začal školský rok 1. septembru, tak ho musí k 31. júnu dokončiť. On nemôže jednoducho priebehu roka, pokiaľ nie sú na to naozaj zákonné dôvody, prerušiť vyučovanie. To nie je možné zo zákona o školstve. Čiže oni rátajú s tým, to, čo sme teraz tu počuli, tak určite by nám to minimálne riaditeľ povedal, že áno, presne tie odbory, o ktorých ste tu aj vypovedali, tak by tie s tými sa už možno ani nemusí počítať do budúcna. Pretože on si je vedomý, lenže on nemôže len tak povedať, že dneska pôjdeš iba na toľko úväzku, na toľko, lebo to je viazené na počet detí, školstvo je na počet detí, úväzok učiteľa. Hlavne ten... Ale vy si otvárate, vy si otvárate... Ale vždy k novému školskému roku. Vy si vytvárate osobové, vy si otvárate skupinové, čo vy ste manažer, vy máte nejaký balík peňazí a vy sa musíte z nej spraviť. Pán kolega, rozumiem tomu, ale v lani, pozrite si naspäť štatistiku. Počet detí nám klesá a klesá nám počet pedagógov a mzdové náklady. No tak, tak jasné, a teraz čo teraz budeme robiť? Budeme sa orientovať ako väčší štát? Dal 10% ešte, to my to musíme rešpektovať. Ale čoho? No nás nám vždy pridal, nie? Ale, každý rok. Ale kdeže, veď keď je to viazané na žiaka, keď sa bavíme, tak je to na žiaka. Úväzok je na žiaka, no? Čo sa týka nešťastné zúšky. No pán kolega. Pre mňa je to tiež ako nepochopiteľné niektorých vecí, ale rozumiem. Ale vravím, preto ja trvám na to, že tak radšej počkajme a čakajme na vyjadrenie riaditeľa školy, ako to plánuje nový školský rok. To je zúška, ale tu dajme pokus. Pán kolega. Ale s tou sa viem, ale oni musia dokončiť rok. Nemôžeme rád na školský rok. A ako dokončí školský rok, tak musí dokončiť. My ideme zrukovať management školy, keď sú to samostatné. Tak navrhnite do najvyššieho zastupiteľstva, nebudú to samostatné právne subjekty, budú spadať pod mestský úrad a bude to tak? No potom môžete rozhodnúť. Ale nie o to, nie, potom vôbec nemajú za to zodpovednosť, pán kolega. Veď práve na jednej strane majú zodpovednosť a na druhej strane sú viazané tým, čo im schválime. A keď im schválime o minus 25%, tak on naozaj ten účet... Pán kolega, teraz sa bavíme o tom, že sú tu pripravené nástroje, aby tieto školské inštitúcie mohli fungovať. Pretože toto je nejaký prenesený výkon zo štátu, ktorý prešiel, potom sa zadefinoval ako originálne kompetencie. Vedia, že tento systém financovania je zraniteľný. Teraz sa to ukázalo, keď klesá zamestnanosť. Jasne. Vedia o tom, ale teraz sa to inak nedá zmeniť. Teraz sa to dá zmeniť len tými nástrojmi, o ktorých oni hovoria. Keď sa pripravuje tá reforma verejnej správy, že toto nie je najlepšie riešenie, že my tu nemáme podľa počtu obyvateľov, že to je nešťastné, že skutočne ktorú tú spoločenskú funkciu a nejakého rozvoja toho regiónu plníme. O tomto by to malo byť, ale momentálne to nie. Momentálne tu máme koronavírus a momentálne tu máme navrhované nejaké riešenia, ktoré sa pripravujú zo strany ministerstva školstva. Preto hovorím, že skúste nad tým porozmýšľať to, čo, o čo vám hovorím, a ja nikomu nechcem žiadne peniaze brániť ani brať, ale ja potom neviem, keď tento systém bude takto nastavený a my tie peniaze nebudeme použiť a to, čo hovoríte vy vám kolega, tak im dajme, pokiaľ máme, a tie, čo prídu, tak nebudeme môcť použiť, tak potom neviem, ako to budeme riešiť.
prišlo asi o to, že oni nemajú problém s tým, že ani ja nemám problém s tým, že upravme ten rozpočet, ale nie o 25%, to je likvidačné. Oni napríklad sú ochotní, ja neviem, čo tuto vyčíslili konkrétne čísla, keby napríklad úspora na 80%, keď páči na 80% v škále, však vy to máte, však ste to pán kolega, a my to v tej druhej, my to v tých ostatných oblastiach spravíme a musíme. A je tam niekoľkonásobná zákonná zodpovednosť, zákonná za čo všetko zodpovedá a musíme to spraviť. A bez ohľadu na to, že či teda sa nás niekto pýtal, či zoškrtáme to štvrtinu alebo nezoškrtáme. Bez ohľadu na to. Viete, a potom teda si povedzme, že či fakt niektorých zamestnanec, či už školstve, je teda viacej vážený alebo menej vážený. Ako toto je na nás, aby sme my o tom tu rozhodli a o tom rozprávali. Viete, ako ja môžem povedať človeku, ktorý je doma na 80% a ten, ktorý chodí každý deň do práce a odvedie svoju prácu, že toto sme takto my rozhodli na zastupiteľstve, asi myslím, že to je dobré. Pán kolega, ja sa nemôžem dívať len na školstvo. Veď, ale my sa musíme dívať na zákon. Pretože teraz si povedal, že je niekto zodpovedný. Pán kolega, ani vy neviete, pán kolega, na to, že niektorí sa zamestnancov vás nepraskne na inšpekciu práce. Nemôže predsa ako zamestnávateľ... Nech sa páči. Čo s tým má to s týmto inšpekcia práce? Tak potom, sorry. To ako a inšpekcia práce má s tým niečo dopovedať. Samozrejme. Že až pán riaditeľ povie, že vy robíte home office, ano, a zistíte, že to nie je home office a ste platení za niečo, že ste nevykonal, pozor na to. Tak tam si to môže odskákať ten management. Takže pozor, ako ja by som sa veľmi na inšpekciu práce neobracal, lebo mohlo by to dopadnúť úplne opačne. To je môj osobný názor, ale nech sa páči, možno, že to tak od boku len tak vyzerá. Nech sa páči, pán kolega, ešte. Ono to môže skončiť aj do budúceho roka zle, lebo napríklad základná umelecká škola. Koľko trvalo riaditeľovi, kým vôbec obsadil tie kapacity? S akými peniazmi pracoval? Bol som v tej školskej rade tam. Koľkokrát si len základné veci si nemohli kúpiť, že rátal evričko s evričkom, že toto môžem kúpiť, toto nie, akože materiálne vybavenie. A teraz štvrtina dole, veď tí učiteľia mu odídu preč a do troch rokov to nedá dokopy, tak jak je to dneska. Proste to rozbavre sa a tú školu potom, ja neviem, môžeme povedať, výtvarný krúžok škrt. Ja neviem toto škrt, nemám učiteľa, nemám toto, pomeň škrtať. A zostaňme pri troch alebo nejakých štyroch veciach, ktoré sa tam budú prevádzkovať na tej škole. Ako toto nie je riešenie. A rád, vravím ešte rád, bol by som si vypočul jeho názor, lebo ja som s ním hovoril, nechcel som to takto rozoberať, ale ledva dal ľudí dokopy, ledva fungoval, lebo niektorí tí učitelia išli aj za také peniaze sem robiť, že za dobré slovo ich sem zohnal, lebo mali ponuku napríklad v Moravciach, poviem, za väčšie peniaze alebo niekde inde, ale prišli sem lebo. Takže celé za to. Pán kolega, pozrite sa niekedy na tie vzdové videoky a na tie USky, tak mi tu nehovorte, že ďakujem pekne. Pán kolega, 25. Ďakujem pekne. Zamestnanci pedagogicky sú odmeňovaní podľa zákona, tak, podľa USkov, to nie je o dohode, o poťahovaní a neviem ešte akých dohodách. Ďakujem pekne. To je jedna vec. Pozri si správu o činnosti minulý rok, čo sme tu brali na vedomie, čo sa všetko kúpilo v základnej umeleckej škole a kdekoľvek v školských zariadeniach. Mám tu na rozpočty pri... Nechcela som to vyťahovať, ale môžem vám to prečítať. 15.9.2017 sme mali 288 počet žiakov, tam je individuálna forma vyučovania a skupinová. 15.9.2018 sme mali 309, tam nám počet stúpol. A 15.9.2019 sme mali 295, nám klesol o 14 žiakov. Keď si zoberieme, tak vlastne pedagogickí zamestnanci neberiem prepočítaný stav, lebo sa na rôzne úvesky, ale beriem fyzický stav z toho dôvodu, že keby ten človek odišiel, tak samozrejme musí mať odchodné odstupné. Pedagogických zamestnancov sme mali v 2017 15, 2018 18 a 2019 17. Nepedagogických sme mali jednu upratovačku, 17. 18. 19. sme vyšli v ústretí riaditeľovi, že hľadal tam tú, možnosť má tam tú, aby sa pripravili, tam zobrali ekonomku, ktorá je na nejaký úväzok základnej umeleckej škole a materskej škole na polovicu. A keď sa bavíme o peniazoch, tak vlastne čerpanie, bolo schválený rozpočet, bolo o iných číslach, samozrejme vždy bol upravený ten rozpočet, lebo sme tam niečo dofinancovávali, lebo sa tam niečo išlo kúpiť. Takže vlastne schválený bol 213 520 eur v septembru 2017, to bol 17. rok. Čerpanie bolo 216 486, v 2018 bol
schválený 234 tisíc, čerpanie bolo 240 886 a k 19. roku bolo schválený 285 160 a tam bol rozdiel 285 806 o 500 eur a teraz máme schválený 310 tisíc a tam bol upravovaný na 305, čo bol vlastne už, čo má na tento rok. Takže vlastne áno, išli aj mzdy nejaké hore, ale je to o tom, napríklad jedna pani učiteľka zastupovala druhú pani učiteľku na materskej, tá sa už vracia, no zákon by mal byť, hej, že vlastne odchádza, medzi tým sa našli nejaké tri deti, ale samozrejme tieto učiteľia sú platení jednoducho, draho platení, povedme si, lebo sú umelci, hej, takže tam možno pri tých počtom detí, ktoré tá učiteľka má, tak má iný plat možno ako tá učiteľka v základnej škole. Môžeš to ty porovnať, ty si vo základnej škole. Takže tie úväzky sú rôzne tu, ale je pravda, že od 1.2. u niekoho úväzok išiel dole, neviem z akého dôvodu, u niekoho išiel hore. Takže ide o to, že odkedyže táto pandémia je od polovici marca, to je marec, apríl, máj, jún, ako sme my pristúpili k opatreniam na mestskom úrade, že mne chýba to, že jednoducho, keby tie školy boli týmto opatrením prevýšiť do konca júna, že vlastne na 100% vykonávame tú činnosť, na 100%, ako keby sme mali tie deti mali v škole, alebo tie zadania nejak, no povedzme si rovno, že nie, jednoducho, je to tak. Takže teraz neurobíme nič, budeme čakať a v septembri budeme potom ešte plakať, lebo budeme z tých 20 prepúšťať 10. A potom bude všetko, kto bude potom zlý? No. Nech sa páči, pak bude ešte. Ja by som chcel zareagovať na toto, čo tu povedala pani zastupkynia primátora, lebo boli tam pomenuté veci, akože mzdové náklady a tak, ale toto zoberieme, že by prešli na 80%, pretože to stredol tak druhého, čiže či už by to bol apríl, máj, jún, alebo tak určite by to nepokrylo tých 69 tisíc, o ktoré sa tam plánuje zniženie. To je jedna vec, ale ďalšia vec je tá, že vlastne teraz zaha vláda ide prijať opatrenia, len mne vadí to, že my čakáme, že niekto nám to niečo vymyslí a teraz neprídeme, ale ideme len na energia, ideme na výsi, napríklad nekúpime si pravidlo, nekúpime si farbičky, ale jednoducho nesiahame aspoň nejakým úsporným opatrením. To, čo sme povedali, že tie peniaze potom prídu, to, čo sa pýtala tá kolegyňa Šmondorková, že jednoducho potom my nebudeme môcť ich použiť na iný účel, na iné. My teraz minieme z mesta peniaze. Na odpad treba. Áno, a potom vlastne, keď nám prídu účelové, že pre škôlku, tak znova im budeme musieť dať. Veď tu ide o ten tok peniazy, aby sme ich mohli teda použiť. Neminuli sme z mesta a potom ich použili do tej škôlky. Už hovorím tak úplne opatisticky, lebo sa stále točíme o tom istom. Pretože oni budú účelové určované na sanovanie týchto zariadení. Potom už nebudeme môcť na opílenie stromu, ani na zametanie cesty, ani na kosenie trávy. Nikto nebude riešiť iné zariadenia v kompetencii samosprávy, to som o tom presvedčený, pretože povedia, príjmite si vlastné úsporné opatrenia, opravte si cesty v takom rozsahu, alebo neopravte žiadne a je to vybavené. Ale určite, že tieto školské a predškolské zariadenia a mimoškolské zariadenia budú určite sanované, to som presvedčený. Či na 100% to neviem. Ale keby boli sanované len na tých 80%, o ktorom sa teraz bavíme, tak s tými rozpočtami, ktoré teraz sme im skrátili, tak budú mať raz toľko peňazí ako sám úrad. To ešte na doplnenie, toto sme my prijali opatrenia len do konca júna na mestskom úrade. Tiež keby sme išli do konca roka, tak to je o iných čísla. A tiež nevieme, vyčkávame, ako bude, aká situácia bude. Preto sme tiež do konca júna. Dobre, nech sa páči. Ja som nedokončil, lebo som čítal nejakú otázku, ale nebyl mi zodpovedané. Ale moje smerovanie bolo to, že sa tu rozprávame o dvoch rozdielných obdobiach. Tak ako si ty povedal pán primátor na začiatku, jedna vec je kalendárny rok pre rozpočet mesta, druhá vec je kalendárny rok alebo rok školský pre školské zariadenia. Hej. Tu sa bijú nejaké, aspoň čo počívam, nie som v tejto problematike doma, ale bijú sa tu nejaké zákony. Všetci chápame, že tá situácia nie je ľahká, je ťažká pre všetkých, či pre fyzické osoby, právnické, pre takých organizácie alebo inštitúcie, pre všetkých. Len možno, ja neviem, to nepoviem akože zo strany mesta, ale možno nejakú citlivejší prístup, možno, ja neviem, či bola dostatočná diskusia o tomto vedená, alebo dostatočné argumenty boli použité zase z ich strany, alebo tak, takže keď ten zákon prikazuje dokončiť školský rok v takom rozsahu, ako ho začali, neviem, ako by to mali ako zvládnuť ako manažeri. Tým sa nevyjadrujem k tomu, či sú schopní, neschopní, ja to neviem posúdiť.
nemám ani, moje deti sú nie v týchto zariadeniach alebo tak, takže neviem to posúdiť, ale čo som sa rozprával včera s nejakými rodičmi alebo aj s nejakými pracovníkmi školy, tak plnia sa nejaké veci. Takisto neviem posúdiť, či to je na 80, či je to na 90, či je to na 100%, hej, ale zase jedna vec je to, čo príde do rozpočtu, čo sa im má dať, a druhá vec je to, čo od nich chce nejaký iná nadriadená inštitúcia ako taká. Takže tam sa to do určitej miery vie a možno nejakú väčšiu spolupatričnosť. Ja neviem akože povedať, že v čom, ale takisto to, že sú tu není, nepočujeme nejaké možnosti argumentov, či už by to bol osob alebo nebol, ale možno, že by nám viac pozrejmili ako to, čo teda, ja to beriem tak, viac povedali, pretože ja tie vyjadrenia ani nemám, alebo nejaké námietky, alebo pripomienky, alebo neviem ako tu, hej. A možno aj to, keby nám boli dané s týmito materiálmi, by nám pomohlo v tom, že zaujíť nejaké konkrétnejšie stanovisko a už vedieť, povedať, sú oprávnené, nie sú oprávnené, sú podstatnené, alebo tak. Ďakujem. Nech sa páči, teraz neviem, kto, pán Ľudička, pán poslanec, nech sa páči. Ja som iba zareagoval tak trošku, robím 20 rokov v súkromnom sektore. A v podstate plat je tam tvorený 50 a 30 % prémií. To znamená, že zamestnávateľ v tom súkromnom sektore, keď je takáto krízová situácia, alebo zažil som krízu 2009 až 2010, ktorá trvala rok a pol, tak to znamená, že v súkromnom sektore takisto zamestnávateľ sa snaží, aby tá firma prežila. My sa musíme takisto tu správať, my sme takisto poslanci, to znamená, keď to bol náš majetok, takže budeme musieť tiež pristúpiť k tomu. A zamestnancov, keď bola prémia 30% nevyplatená, boli, museli byť solidárni, všetci robili na 100%, možno, že zákazky neprišli, tak robili na 20%, ale v tej práci museli byť. A tie prémie v podstate dostali, alebo plat dostali o 30% menej. To znamená, že my takisto sa tu musíme k tomu postaviť a som stotožený s tým, čo mesto v podstate navrhuje, že ten krok urobiť dopredu, pretože môže sa stať to. Teraz školský rok je do 30. júna. My teraz, škola funguje, tento pol rok bude celý rozbitý. Takisto aj nebude to pravidelné, nebudú chodiť do školy, nechodia teda ani, nevieme, ako to skončí, ale od septembra, dajme tomu, keď to na 100% nabehne, tak by sme nemali financie na to, alebo škola by už nemala financie, alebo mesto by nemalo financie na to, aby naštartovali na 100% od septembra. To znamená, že v tomto je to, čo je teraz to opatrenie dané, ale druhá vec je to, že súkromného sektoru tie peniaze nikto nedá. Čo teraz vláda sľubuje, že teraz, dajme tomu, vyčíslia riaditeľia stratu, dajme tomu na 20% alebo koľko, z platov učiteľov, keby teraz im stiahli 20% pre príklad. Nemusia všetky, lebo vedia to zdokladovať, manažersky nejaké sa správať. A druhá vec je to, že to, túto čiastku, keď ju vyčíslia, tak podajú mu mestu a my potom môžeme spáliť vlastne toho, čo vláda mestu dá tie peniaze, tak vlastne môže doplatiť tým učiteľom. Takže beriem to vlastne takýmto spôsobom. Lebo potom mesto ako bude deklarovať, keď teraz 100% učiteľia dostanú, tak akú čiastku mesto bude deklarovať, že nevyplatilo? Ako bude žiadať vládu o vyplatenie tých financií? Tak sa mám viac na jednu vec. A dobre, teda keď sme sa budeme baviť len o školách a či sme si škôlku kúpili, nekúpili a či takú vec máme alebo nemáme. Viete, z princípu, my robíme verejná správa, službu, takisto ako nevýrobný sektor. My jednoducho robíme s peniazmi, ktoré niekto niekde vyrobí. A jednoducho mnohí ľudia dnes zo dňa na deň jednoducho prídu o celý svoj príjem a my doteraz sme rozhodovali aj o daniach, ktoré dobehnú možno o mesiac alebo o dva. Viete, a to chcem povedať, že keď máme byť, a ste tu povedali, máme byť solidárni, tak mali by sme to vnímať v kontexte skutočne toho, ako sa vyvíja to hospodárstvo, a to hospodárstvo, ten príjem tých fyzických osôb je presne odrazom toho aj tie dane z príjmov,
ako na tom sú títo obyvatelia, ktorí vlastne tvoria hrubý domáci produkt a my ako prerozdeľujeme to, čo oni vyrobili. A toto je celé, čo som chcel povedať. Že my sme skutočne nevýrobný sektor ako verejná správa. A tam sa to nedá rozdeliť. My nakladáme s peniazmi ľudí, ktorí ich odvádzajú na svojich odvodoch a tieto peniaze vyrobili. A je na nás, aby my sme tu rozhodovali o tom, či efektívne použijeme tieto peniaze, lebo možno tá verejnosť, keď sa bude na to dívať, že nikto sa s ním nehrá, že ako zajtra zaplatí nájomné, alebo neviem, alebo proste dneska mu povedal, neviem, či ťa zavolám do práce, lebo nemám príjem, hej, tak ja si myslím, že áno, mali by sme to brať v širšom kontexte a ja to takto aj vnímam. Pretože to, keď niekto povie, že oni majú len nejakú povinnosť zo zákona, veď mesto má takisto určité povinnosti zo zákona, ktoré musíme plniť a to tých ľudí ani nemusí zaujímať. Ten človek, ktorý tú materskú škôlku potrebuje toho, áno, ale babička, až si vyvrtne členok na neopravenej diere niekde na ceste, tak túto asi veľmi, veľmi ťažko bude zaujímať a veľmi ťažko ja budem vedieť odpovedať, že viete, preto sa to stalo, lebo ale ju to asi veľmi nebude zaujímať. Preto hovorím, ten pohľad musí byť skutočne neporovnateľne širší a v širších súvislostiach na riešenie tohto problému a ja som sa snažil o tomto hovoriť aj so školákmi. Pretože ja sa vrátim aj do minulosti. My keď to je tie projekty, ktoré sa robili aj v tých škôlkach, hej, že či sa pekné spravili a teraz ich nespravíme, ale neviem čo. Veď každý jeden projekt v škôlke sa doplácal a dorozpočtovával z rozpočtu ešte aj z iných peňazí, ktoré na iné veci, pretože bolo treba dokončiť, upraviť. Nikdy som nemal s tým problém, aby sa to spravilo, lebo veci by sa mali robiť tak, ako sa majú. Ale tiež sme sa dívali z toho pohľadu, že teda treba to školstvo a keď ho už tak robíme, keď sme dorozpočtovali Jilemnického, keď sme dorozpočtovali Sládkoviča. To boli všetko nad rámec rozpočtu, lebo skutočne si myslíme, že to tam treba a že to tam patrí. A koniec koncov vy ste to schvaľovali. Ale zase, keď teraz by sme mali vážne brať nejaký taký širší pohľad na tie riešenia, o ktorých ja rozprávam, tak fakt by sme mali zvažovať všetky tieto príspevky, ktoré tu aj z jednej, aj z druhej strany. Ako ja to nehovorím, dobre, ako vedie to diskusia, ale mali by sme ich veľmi dobre zvážiť a veľmi dobre rozhodnúť. To je môj osobný názor. Nech sa páči, pán kolega. Verím tomu, že keby tu tí ľudia boli, nemuseli sme diskutovať 2 hodiny tu. Možno, že by sme boli dospeli k niečomu. A pánovi kolegovi môžem len toho povedať, súkromná sféra a školstvo, aby som nedával dokopy, lebo podnikateľ aj v dobrých časoch, keď nebude mať odbyt, tak prepustí. Na to školstvo. A v dobrých časoch, keď bude mať, tak príjme ľudí. Proste akože tam je to na trhu závislé, ale zo školstva, keď podíde nejaký učiteľ napríklad jazyka alebo z materskej školky, tá učiteľka nenahradí ju človek za týždeň, aby k tým deťom prišla a bola taká dobrá, že tí rodičia si ju želajú alebo nie. Ale v tej súkromnej sfére z Ukrajiny donesiem nejakého zamestnanca a preškolím ho. Z Kosova možno donesiem niekoho. Takže netreba to miešať s tou súkromnou sférou, to je úplne niekde inde. No, nedá mi zareagovať, ja robím v zdravotníctve a takisto nám poisťovne avizovali, že dostaneme 75%. A ani doktor, ani ja nerobíme o nič menej. Robíme normálne, bohužiaľ je taká situácia, aká je, takže sa musíme tomu prispôsobiť. Takisto nepoviem, že sa deň neodídem a neviem, ktorý deň príde niektorý pacient, ktorý je nakazený, že na druhý deň tam už vôbec nemusím prísť. A robíme na 75%. Je to problém všade. Takže bohužiaľ, minister povedal, že to doplatí, že možno nie, lenže či bude mať minister dosah na súkromné poisťovne, tak to nikto nevie povedať. A robíme za 75% a asi v inom rezorte. Ďakujem pekne. Toto je presne to. Veľmi škoda je potom takýchto ľudí na takýchto vlniach, ktoré by bolo treba Bratislava riešiť. Ale veľmi pekne ďakujem. Presne toto je ten pohľad, o ktorom hovorím ja a mali sme sa takto správať. Pretože toto je situácia, ktorú sme nikto nečakali a mali by sme ubrať všetci zo nejakých svojich nejakých nárokov, o ktorých to hovorím. On má na to nárok. Áno, veď má na to nárok, možno aj ten doktor, ale ďaleko väčší možno, a ktokoľvek iný. Hej, každý má svoju rodinu. A ja som takisto k tomu pristupoval, že nechcel som pripraviť ani 20% ľudí z úradu o nejaký príjem, lebo majú svoju rodinu. Hej.
A preto a spravil som to a viem, že im toto vieme aj v týchto ťažkých situáciách zagarantovať. A preto hovorím, že mne chýba ten širší pohľad a ďakujem pekne, pani kolegyňa, toto bol taký príklad, ktorý mi mal. Môžeme si zobrať ani do pohľadku. Jednoducho my sme v takej situácii, že keď mi povedia, že pôjdem do domova dôchodcov, tak na druhý deň pôjdem do domova dôchodcov a ideme na 75%. Pani kolegyňa, na toto len jedna poznámka. Keď sme povedali, aby sa začali čerpať staré dovolenky do konca mája, ktoré som ja nariadil zamestnancom úradu, tak som mal takú príhodu, že z oblasti školstva, ďakujeme pekne, teraz sú všetky destinácie voľné, veľmi sa nám to vyplatí. Hej. Takže, viete, toto je vec, ktorou sa ja tu stretám a potom som konfrontovaný len tak jednostranne s takýmito informáciami, o ktorých sa tu bavíme, ale ja skutočne musím hovoriť o tom, že toto mesto musí ísť aj ďalej. Veď sa dozviete, že my nemôžeme upustiť od toho, že nepôjdeme do investícií minimálne v objeme 1 000 000 eur a na spolufinancovanie to potreba, lebo to máme grantové zdroje a to stavebníctvo takisto musí niečo žiť, lebo to stavebníctvo, keď tu nebude žiť, tak nebude mať ani tá materská škôlka na to vyrobené peniaze. A toto sú veci, ktoré ja hovorím, že skúsme sa to dívať, nie tak, aby sme vyzerali nejak v dobrých očiach, ale aby sme vyzerali ako zodpovední ľudia. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, ešte. Neviem, pán poslanec Vojtko. Ja chcem zareagovať na to, že pán kolega trošku zle si to pochopil, to, čo som hovoril, pretože presne tak som to myslel ako pani kolegyňa, že v podstate tí zamestnanci neboli tak, že vyberalo sa, že ani v súkromnom sektore sa nevyberalo, že všetci dostanú 100% a teraz vyradíme 20% zamestnancov. V prvom kroku sa ide po financiách. To znamená, že rozdelia sa financie tak, aby si udržal nejaké obdobie. A to isté sa snaží vypočítať aj mesto, že aby sa udržalo, lebo táto doba nevieme, koľko bude trvať. Môže trvať pol roka, môže trvať rok a my v druhom pol roku budeme riešiť ďalšiu situáciu, že zasa budú musieť kráčiť nejaké financie. Takže presne takto som to myslel. To znamená, že aj ten súkromný sektor si začne prvé kroky, ktoré môže urobiť. A tí zamestnanci buď sú solidárni, alebo to ukončia tak, že dobre, dobrovoľne odídu a dajú výpoveď. Kolegyne, kolegovia, ak by ste teda dovolili skutočne, aby som už uzavrel k tomuto diskusiu, pretože tá diskusia už je skutočne veľmi dlhá, pokiaľ ešte niekto má potrebu vystúpiť, lebo mám pocit, že už by sme potrebovali po 2 hodinách aspoň základnú nejakú prestávku psychohygienickú, pretože to rokovanie už teda máme v kuse 2 hodiny. Neviem, ako sa k tomu vyjadrite, alebo teda ešte chcete, alebo uzavrieme tento jeden bod a budeme, vyjadrite sa vy, krátka prestávka, alebo ukončíme, dám teda hlasovať o krátkej prestávke, alebo budeme pokračovať a prestávka po ukončení. Poprosím vás. Nechám teda hlasovať o prestávke. Nie ste teda, nepožadujete, ukončíme tento bod, áno? Tak ešte jednu vec iba, úplne poslednú. Ja súhlasím so všetkým, solidarita je základ, hej, vo všeobecnosti. Lenže napríklad nemáme tu tých riaditeľov. My nevieme, či oni už nekomunikovali so svojimi zamestnancami, či by neboli ochotní možno tých 20% súhlasiť do konca júna. Neviem o tom, pretože tu nie sú, čiže nemôžem za nich hovoriť. To je prvá vec. Druhá vec, 20%, keby sme dali, dajme tomu aj z tohto opatrenia, zniží nám vzdách, je 20% nám vzdách. Ale tento návrh hovorí o 25% z celého rozpočtu, čiže aj z tých nákladov, iných výdavkov. Čiže áno, hľadáme riešenie, sú ochotní, ja tiež som, nemám problém, keby to bolo možno nižšie číslo a bolo by to zdeklarované tými riaditeľmi, že dobre, s takýmito opatreniami minus to, čo sa budeme sa debatovať, ja osobne budem tiež iniciovať stretnutie rady školy. A báme sa s učiteľmi, či sú ochotní. Podľa mňa sú to takisto ľudia, takisto inteligentní ľudia, ktorí teda by, určite vám nikto nepovedal, tak ja teda tvrdošíne nie, lebo mám na to nárok. Lebo naozaj každý máme. Čiže toto mne chýbalo, že tu nemáme takýto jednoduchý prístup, že tu tí riaditeľ tu nie sú, neviem, ako to funguje. Ja budem tiež jeden z tých, čo budem iniciať minimálne v základnej škole, radu školy. Tiež jedna vás do toho, keďže
mladého školstva, prepáč, pán primátor, že vlastne toto vlastne mali riaditelia túto úlohu alebo túto myšlienku od 11. či od toľkého marca, tam, vlastne tá pandémia. Nepotrebujem potom riaditeľa, tak zrušme právnu subjektivitu. A tých 5%, Rudko, kolega, je to, že vlastne keď nebudú variť, nebudú míňať energiu, oni už komunikovali, to sú fixné náklady na vodu, elektriku, kúrenie, kde vlastne viem o škôlke, že im znížili už zálohové platby, keďže vyúčtovanie bude, takže to sú tie, to sú tieto veci. Ale keď som s nimi komunikovala, čo sa týkalo akože na mzdy, tak jednoducho oni dostali od nás, okrem tej základnej školy, ale neviem, nemám informácie do dnešného dňa, ani v tomto nie je, že by teda boli ochotní učitelia ísť na tých 80% a 5% sú to tie ostatné náklady, ktoré sú na prevádzku. Ja napríklad z tej tabulky vyplýva jedno, že napríklad rátajú tu s tým, že napríklad VŠKD pôjdu na platy na 80%, čiže rátajú s takýmto reakcionálnym opatrením, je to tá tabulka dám k dispozícii, kde napríklad konkrétne vedia usporiť mesačne 1034,60 eur, čo je na predpokladanú mesačnú, 5-mesačnú úsporu 5100. Pán kolega, odkedy s tým rátajú? Keď stále sú zatvorení, odkedy s tým rátajú? To tam nikto nepovie. No, do 5. mesiaca. A čo teraz bude robiť? On bude teraz robiť za 80%, keď vôbec nie je ani v práci? A čo má byť doma zadarmo? Ja som myslel, že doma sú ľudia zadarmo. Lebo to je už potom náhrada mzdy. A to nie sú platy, pán kolega. Ja vám čítam z tohto čo dále. Preto ja hovorím, že... Vysadíme slovíčková, tak potom super, paráda, no. Všetci kolega. Ale tu mne to pripadá tak, že všetci sú tu akože solidárni, len učiteľa sú tí najhorší, ale my vôbec nerátame s tým, že oni potrebujú aj tie deti zabezpečiť ďalší spôsob práve pre tých rodičov, pre tých ľudí, ktorí budú robiť, aby mali aj tie deti dať. Pán kolega. No, ja nechápam, ja už nepoviem nič tomuto, ďakujem. Nie. Ja musím na to zareagovať, to mi nedá. Pán kolega, opýtaj sa pani vedúcej, za koľko robí v práci, za 80% aj každý deň v práci. A vy hovoríte o tom, že je človek doma a mal by byť doma len za 80%. Ja hovorím, keď bude v práci, tak sa o tom bavme. Veď to bolo na riaditeľoch. Pán kolega, vy sa pozeráte na nejaké tabulky. Veď ten riaditeľ nech si rozhodne, tohto potrebujem v práci. Upratovačku potrebujem možno na 0,3 úväzku, pretože do školy sa nechodí. Toto je na nich. Ja to nebudem za nich riešiť. Veď ja sa pýtam vás, ako ja mám zabezpečiť chod úradu, keď musíme zmastiť toľko to... No nepýtam sa vás. Nesiem tú zodpovednosť a riešim to priamo s tými zamestnancami. Ale to je o tom. Ale my to nemôžeme predsa tu suplovať za nich, že koľkokrát upratuješ, budeš upratovať, nebudeš upratovať, a potom na čo je tam ten riaditeľ. Skutočne zoberme si túto pozíciu asi takú, že musí niekto... Je to teda manažer, je to samostatný právny subjekt, sú tam nejaké nástroje, nejaké samosprávy, my jednoducho sme len zriadovatelia. Toto je môj osobný názor a pán kolega, ja by som diskriminoval toho, ktorý chodí do práce za 80% oproti tomu človeku, ktorý nespraví nič a dostane 80%. To by som diskriminoval. Treba sa pozrieť na toto z druhej strany. Takže keď sme solidárni, skúsme sa dívať úplne teda objektívne. Dobre, ale to je pohľad veci. A názor. Nech sa páči, ešte pán poslanec Vojtko, ale posledný, až dovolíte teda, by sme uzavreli diskusiu. Keď za apríl teda vláda to schváli a tak ďalej, že to bude teda tá podpora, že za apríl kvázi zaplatíme ešte my, ako mesto, lebo tak podľa mňa sa to nestihne spraviť ešte do nejakého termínu výplatného, teda že vyplatíme tie mzdy, ale keď prídu tie peniaze z vlády, tak kvázi si ich refundujeme naspäť, čiže nám sa tie peniaze vrátia, nie? Ako si ich môžete refundovať, keď keď to bude iný kód zdroja, pretože preto toto VZD-nko musíme my zrušiť, lebo to nebudú podielové dane. To bude nejaká kompenzácia výpadku daní príjmu. Preto je to o tom. Kolegyňa, ešte sa k tomu vyjadrí. Základná škola nie je vôbec predmetom nášho rokovania. Základná škola je prenesený výkon štátnej správy na vašu ilustráciu 85 až 90 tisíc eur príde každý mesiac z Ministerstva vnútra Slovenskej republiky, ktoré okamžite posielame základnej školy tzv. Normatív. Tam sú učitelia a upratovačky zamestnanci základnej školy. K tej výzve, ktorá bola včera spomenutá, na 3 mesiace, kde budú materské školy sanovať vo výške 80%. Bude to presne tak, bude to výzva
na tieto finančné prostriedky, ako náhle bude zverejnená. Zapojíme sa, verím, že budeme úspešní, garantujú, že to bude pre všetky materské školy, pretože ide im o to, aby materské školy fungovali. Jednak je to kvôli rodičom, rodičia potrebujú niekam svoje dieťa umiestniť a po druhé, Slovensko potrebuje zaškolenosť detí materskej školy, takže to je priorita. Ako náhle finančné prostriedky prídu, budú zarozpočtované rozpočtovým opatrením a zaslané materskej škole. To vám garantujeme. Oni budú aj účelovo určené, tam v žiadnom prípade mesto na tie prostriedky nebude môcť siahnuť. Z tých informácií, ktoré boli na TASR, je taká poznámka, pokiaľ zriadovateľ dostane od ministerstva práce viac finančných prostriedkov, ako bude potrebovať na tie 3 mesiace pre tie materské školy, môže to prerozdeliť zvyšným školským zariadeniam vo svojej pôsobnosti. EŠKD, ZUŠ, ŠJMŠ, ZVČ, školstvo, originálne kompetencie, všetko. Dobre, prosím. Druhá, že meníme teraz rozpočet pre všetky tieto zariadenia na celý rok. Že potom, ako teraz nechcem, aby to slabý znelo, ale myslím si, že to je tiež ako dôležité spraviť, že v ďalšom bode meníme mzdu na 3 mesiace. Potom sme si aj my poslanci si myslím, neviem, že ako to je v rozpočte, že či to už sa ráta s tým, tiež si myslím, že poslanci by mali mať potom tiež skrátené odmeny. Keď už riešime celý rok, tak toto by sme mali riešiť všetko na celý rok. Nie. Odpoviem vám z jedného prostého dôvodu, že my keď robíme tieto zmeny v rozpočte, robíme ich s tým, že toto sú rozpočtové opatrenia, ktoré my teraz momentálne neviem, ako dopadnú. Veď tie 3 mesiace môžu trvať ďalej. Pán kolega, ja keď uvidím, že tie podielové dane pôjdu úplne do kýbla za 2 mesiace, no tak to nebude o 3 mesiacoch. Tu sa bude ešte aj prepúšťať na tom úrade. To chcem vám povedať, že toto je len prvotné a najslabšie opatrenie, ktoré môžem spraviť a budú nasledovať. Podľa toho budú lepšie opatrenia a budeme mať kvôli tomu rozpočet, keď sa budete pýtať kdekoľvek na finančnej komisii, ako vyzerá vývoj podielových daní, respektíve príjmov mesta, na plnenie si týchto kompetencií, vždy môžete kedykoľvek, už aj na prvom zastupiteľstve v máji, teraz čo budeme mať za chvíľočku, za pár dní, môžete prísť nejakým návrhom a my určite budeme informovať o tom, ako sa postupuje s tými nejakými sanačnými prostriedkami do rozpočtu. Takže ja hovorím, že toto je len prvý nástroj, ktorý ja som povedal, že toto musíme spraviť teraz na začiatok a uvidíme, čo bude ďalej. Buď jednoducho bude nejakým spôsobom vyvíjať pozitívne alebo negatívne a tí ľudia jednoducho ani na tých 80% jednoducho budeme musieť možno aj prepustiť tých ľudia ďalšie úsporné opatrenia. Ja to neviem, ale teraz som aspoň tým ľuďom povedal, toto musíme spraviť teraz hneď. A to som povedal aj manažérom škôl. Viete, a toto je o tom. Toto musíme spraviť teraz hneď. Ja neviem, čo budeme robiť. Možno, že dúfam, že to nebude tak, že sa budeme musieť ešte oveľa prísnejšie správať na ďalšom zastupiteľstve a robiť ďalšie nepríjemnejšie opatrenia, ale to, čo povedal kolega, správame toto teraz, lebo vždy je lepšie tým ľuďom pridať a vrátiť peniaze a rozbehnúť ich normálne do života, ako im zobrať ešte tie posledné. A to je môj názor. Ďakujem. Ja by som chcela tým zásadám odmeňovania poslancov. Takú tému sme prebrali s kolegyňou, takže vlastne tým, že máme my schválené a máme ten odmeňovacie obdobie od novembra do júna, od júna do novembra, takže vlastne platia staré zásady, tie, ktoré boli tie platia do 1. marca, potom máme nové zásady a som rozmýšľala, že vlastne v máji, uvidíme teda, aká je situácia, že by som pripravila, musíme to dať dorokovať do tých zásad. Jeden odstavec, kde vlastne v júni, keď budeme vyplácať teda nejaké odmeny, zníženie o 20%. Takže toto sme na to nezabudli tiež. Lenže bude toto skomplikované, lebo bude prvá verzia, druhá verzia a celý balík znížiť možno o tých 20%. Takže pán kolega, neviem, to, dúfam, že si to pochopil, že toto som spravil na 3 mesiace, lebo aj tí ľudia, jednoducho, aj tí zamestnanci, oni proste nevedia, čo ďalej bude, ale ja som nechcel, aby jednoducho ostali bez príjmu, aby niekomu som povedal, že choďte na úrad práce, lebo sám neviem, ako sa to bude vyvíjať, veď to je najjednoduchšie niekoho poslať na úrad práce, ale skôr mu povedať, toto ti teraz minimálne viem zagarantovať a počkáme, ako sa to bude vyvíjať. A to je celé aj o tomto rozpočte.
Viete, ale my teraz, keď nenájdeme minimálne na ten scenár, o ktorom sme sa bavili, takéto riešenie, plus teda nejaké tie štátne kompenzácie, tak my fakt môžeme byť na tom tak, že možno tí učitelia budú mať vážne problémy, keď my nič nespravíme, že dúfam, že to bude nasledovať, že to budú ďalšie opatrenia, lebo toto je riešenie len na 3 mesiace, viete. Aj materské školky, oni povedali, áno, ideme to riešiť, apríl, má, júni, hej. Ale keď tie peniaze, my necháme tento skrátený rozpočet, o ktorom sa tu bavíme, a prídu im ešte tieto peniaze, tak veď oni budú mať o 20% automaticky navýšený rozpočet z celého rozpočtu na mzdy. O 20%. Preto hovorím, že tieto peniaze už prídu a prídu presne zdrojovo určené, kde sú účelovo aj určené pre prijímateľa. Takže keď si zrátate, že im bude sanovaných 80% z ich teraz schváleného rozpočtu, ktorý teraz ideme upravovať, tak hneď sa im navýši o 20% na mzdách, pán Kolena. To je jednoduchá matematika. A my ich nemôžeme nikde inde zobrať, len ich musíme poslať. Takže má teraz zmysel teraz viesť túto diskusiu o tom, že čo ideme robiť, čo nejdeme robiť, lebo keď tie peniaze sa už takto pripravujú, tak idú im rovno pôjdu. Chápete to? Teraz majú schválený ten... Teraz, keď schválime túto zmenu rozpočtu, že im zoberieme tie peniaze, tak vlastne z ich pôvodného rozpočtu im bude hneď teraz sanované 20%, lebo dostanú na 3 mesiace pre všetkých zamestnancov 80% refundácie miest. Takže vlastne to bude znovu sanovaný rozpočet, my už na ne ani nešiahneme. Pochopil ste to? Pretože sa pýtala aj kolegyňa Kalavičia. Áno. To presne, aj pani kolegyňa sa na to pýtala, že áno, že či takto tie peniaze tam pôjdu, presne tak tam pôjdu. Lebo ten schválený upravený rozpočet znížený, my im dotujeme z týchto peniazí účelové. Proste, aby ten štát neposlal sem peniaze a zase neskončili úplne nikde inde, presne budú cieľné tam. Ale tým, že budú účelové použiteľné, tak my ich nemôžeme použiť niekde inde. Preto ja vám hovorím, že preto musíme schváliť aj toto VZN-ko. Lebo to VZN-ko je na podielové dane. Takto by prišli aj z podielových daní tie peniaze, keby sme ho neschválili, a potom by prišli ešte aj tie účely. Preto hovorím, že toto je taká súvislosť. Pán kolega, nech sa páči, ale už som na to. Ešte raz, 25% z celého objemu. Ten učiteľ možno pôjde na 80% ako zdravotná sestra, alebo hoci kto iný, ale nemôžeš ani ty povedať jednu vec, že proste ti len doma nič nerobia. Ja odtedy, ja som doma deti, jak sú deti doma, montoval som CRM, Zoom, Skype, Messenger, proste všetky tieto aplikácie. Tá učiteľka má dokonca ešte napríklad z tej základnej umeleckej školy sťažené podmienky viacej, keď toho žiaka má vyučovať cez to médium nejak, ako keď ho vidí a upozorní ho na niečo, čo robí zle, keď bude s ním takto z oči v oči, ale robí, snažia sa. Zo základnej školy takisto pani učiteľka mojej dcery napríklad na prvom ročníku. Pán kolega, to je presne to, majú presne videokonferencie a všetko tam funguje. Pán kolega. Fungujú aj základnej, takto tej umeleckej. Ale zastavme sa, veď toto je nepochopenie. Vy sanujete, pán kolega, bežné výdavky, o ktorých ja hovorím, lebo škola neotvára školu, nemíňate vodu, vymíňate svoje elektronické nejaké dáta, vymíňate svoj priestor, a preto sme to sanovali 25% znížení rozpočtu, pretože takto to je aj tam, kde sa učí. A tam, kde ani nikto ani neučí, pretože školská družina nemá ako fungovať, hej, tak preto sme sanovali 25% z rozpočtu. To znamená, že teda bežné výdavky sú ušetrené. Tam, kde sa pracuje na diaľku, tak to znáša rodič. Všetky tie výdavky, nezvoní sa, neupratuje sa, neumýva sa, nemíňa sa voda, všetko je to v domácnosti, preto sme to znižovali. To je celé. V tom prípade dobre, centrum voľného času pochopím, nerobia. Materská škôlka nerobí. Základná škola družina nerobí. Ale umelecká škola, možno teda ten učiteľ by povedal, že pri 10% som OK, 12, 15, súhlasím. Ale ani od nich nejakú hodnú, keď sme sa bavili o tých bežných... 25. Keď sme sa bavili o tých bežných výdavkoch, o tých bežných... Mali bežných riaditeľia, tak. Pán kolega, keď sa nechodí do školy, treba ju upratovať. Treba tam míňať vodu, odpisuje sa voda. Ale v nevyhnutnej miere, ale potrebujem to na 0,3 úvesku. Ale upravený plat pre upratovačky a pre šiestky. Pán kolega, veď toto je o tom, že či to takto manažujú. A tam som sa dozvedel len tie tabulky, 80% platu. No jednoducho, nič som tam nenašiel.
A keď som sa na to videl, že ak, keď som sa na to díval, a ja som sa konkrétne rozprával aj s tým riaditeľom, a ja som im sám dával návod, ako my to budeme robiť. Ja som presne povedal, prečo chceme tie dovolenky vyčerpať, pretože to je už vlastne odrobené niečo a my si ťaháme výdavok z bežných výdavkov na mzdy. Tak jednoducho som povedal, áno, toto musíte čerpať. Tak potom príde odpoveď, super, ďaka, teraz sú všetky destinácie voľné. He? Ten zamestnanec štátnej správy, kde stráví tú dovolenku? No doma, doma ju musí stráviť, takisto nemá ide. A preto ja hovorím, že pozerajme sa na to, že sú to peniaze obyvateľov tohto mesta. To nie sú ani moje, ani školácké. Sú to ľudia, ktorí ich tie peniaze vyrobia. A dnes hovorím, mnohí sú v takej situácii sociálnej, že ani tieto veci nemajú garantované. A my by sme mali byť teda zástupcami všetkých ľudí. Nie len jedných, druhých, ale všetkých. A ja sa to snažím robiť, ale asi máme rozdielené názory na to. Prosím vás pekne, ja by som už tomuto ukončil diskusiu kolegyne, kolegovia, až teda súhlasíte. Ja nechám hlasovať návrh na uznesenie, ktoré teda v takej podobe, ako to schválila aj Mestská rada na svojom rokovaní, kde odporúčila mestskému zastupiteľstvu taktiež po veľmi dlhej debate a diskusii toto znenie všeobecného záväzného nariadenia schváliť, pretože pokiaľ teda sú už tie informácie o tom inom zdrojovaní, teda inom zdrojovom vykrytí ako z tohto VZN-ka, tak taktiež odporúčila Mestská rada zastupiteľstvu schváliť. Takže poprosím vás, kolegyne, kolegovia, dovolte mi, nechám hlasovať o návrhu všeobecného záväzného nariadenia, tak ako ho máte predložené v texte, poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu všeobecného záväzného nariadenia. Poprosím vás, hlasujeme. Traja sa zdržali. Nevidím na pána Vlčku. A? Jeden. Pán poslanec Bálek. Radím si. Ďakujem. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, teda až dovolíte vám dať hlasovať o tom o krátke 10 minútové prestávka a budeme pokračovať ďalej. Ja navrhujem prestávku. Tak nechám teda hlasovať. Kto je za krátku 10 minútovú prestávku? Prosím vás, kto je za? Za krátku 10 minútovú. No, všetci sú za krátku 10 minútovú prestávku. Ďakujem pekne. Je 22 podľa mojich, takže 18, prosím vás. 18 ja mám. Čo? 17.19 takže poprosím 17.29. Áno, idú. Lebo ja som sa podarila. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.